Inetu 4. Posledné tajomstvo Inetua. 7. kapitola. Boje. Mount Winnetou leží na južnom cípe Spojených štátov medzi Arizonou a Novým Mexikom. Tu žijúci slobodní Indiáni neuznávali nad sebou nejakú vládu. Výbor pre stavbu Winnetouho pomníka bol taký mazaný, že sa obrátil na Kongres Spojených štátov so žiadosťou, aby mu dovolil založiť na Mount Winnetou mesto nesúce meno Winnetoua a tomuto bývalému náčelníkovi Apačov tam postaviť pomník ľubovoľnej veľkosti, realizovať všetky stavby a urobiť všetky opatrenia potrebné na uskutočnenie tohto chválihodného zámeru. Tak znelo povolenie, ktoré dostal delegát výboru. Na to sa členovia výboru pustili do práce a vonkoncom ich nezaujímali tradície a práva druhých. Apačské kmene získali ľahko, pretože údajne sledovali oslavu ich milovaného Winnetoua. Presvedčili aj niektoré kmene Komančov, pretože Apanačka bol náčelníkom kmeňa Kaneánov Komančov. Od čias Winnetoua nebolo náčelníka, ktorého by boli poslúchali všetky kmene Apačov. Tatelach Satach mal vplyv na všetkých Indiánov, ale s projektom nesúhlasil. Old Shurhand a Apanačka však verili, že sa im ho ešte podarí získať na svoju stranu a tak sa pustili do stavby dúfajúc, že sa podrobí tlaku neodvolateľnej skutočnosti. Jeho námietky zamietali naoko pravdivým tvrdením, že majú súhlas kongresu a že inú vyššiu autoritu neuznávajú. Old Shurhand a Apanačka už neboli tí Indiáni, respektíve zálesáci, ako som ich poznal pred mnohými rokmi. Vďaka svojmu bohatstvu a rozvetveným obchodným stykom prerastli svoje predošlé pomery. Vnútorne už dávno nepatrili k červenej rase. Skôr inklinovali k belochom. Už nechápali, že Indián je kedykoľvek ochotný zomrieť za svoju červenú farbu. Svojim projektom chceli urobiť veľký obchod. Svojim synom chceli dopomôcť k popularite, z ktorej sa dá dolovať bohatstvo. Tatelach Satach však nepatril k tým, čo sa ľahko vzdávajú svojho presvedčenia, ktoré pokladajú za správne. Najprv naoko ustúpil ich tlaku. Nemohol im zabrániť, aby vodopád sputnali elektrickými drôtmi, aby znesvetili les kameňolomami a aby sem pritiahli veľa indiánskych robotníkov, ktorí by sa určite neboli dali na nejakú takú prácu, keby ich neboli odvrhli ich kmene. Obrátil sa so žiadosťou o pomoc na maskalerov, lanerov, ikalirov, tarakonov, navahov, chiriguajov, pinaleňov, kojoterov, gilov, lipanov, mimbreňov, Indiánov, dolujúcich meď. Boli to všetko apačské kmene, ktoré uctievali strážcu veľkej medicíny ako najvýznamnejšieho muža celej rasy. Pozval si ich náčelníkov na poradu. Vysvetlil im, že tu nejde o uctievanie Winnetoua, ale skôr o slávu Young Shurhanda a Young Apanačku. A v podstate o celkom obyčajný obchod. Dokonca sa mu podarilo vysvetliť im, že sa prehrešujú proti Winnetouovi, ktorý bol v každom ohľade skromný, keď ho tak hlučne vyťahujú na kriklavý piedestál. Dokazoval im, že to zánik indiánskeho ľudu neoddiali, ale naopak môže urýchliť, pretože to u indiánskych kmeňov vyvolá závisť voči Apačom. Skrátka, získal pre svoje prenikavé argumenty náčelníkov a poslal ich nazad k svojim kmeňom, kde ich mali rozšíriť. Pomáhal mu pritom aj klan Winnetouovcov, ktorí práve založili vlastnú otvorenú akciu proti výboru pre stavbu mesta a pomníka. Odsunul Tatelach Satach na čas veľkého mítingu, ktorý sa mal konať na Mount Winnetou. Tento čas bol už na dosah ruky. Tatelach Satach chcel najprv vysondovať, kto z náčelníkov jeho plán podporuje a kto je proti nemu. Zatiaľ však zostal v ústraní, zdržoval sa na svojom zámku a dnes išiel dolu po dlhom čase, aby ma privítal.
To všetko nám porozprával pri obede, na ktorý nás pozval. Nesťažoval sa však na tieto sporné veci. Jeho pohľad bol prenikavý a mieril do budúcnosti. Veľmi dobre vedel, že takmer výlučne od neho závisí, či sa súčasné pomery sformujú ako báza novej nádejnej budúcnosti. Vedel, že podobné stretnutie indiánov zo všetkých kútov krajiny v najbližších 100 rokoch už nemožno očakávať, nehľadiac na to, že celá rasa zahynie, ak sa jej teraz nepodarí vdýchnuť nový vnútorný život. Preto bol pevne odhodlaný chopiť sa príležitosti a prekliesniť pre prebúdzajúcu sa dušu svojej rasy širokú dráhu. Mal na to všetky potrebné vlastnosti okrem jednej. Chýbala mu iniciatíva, otvorenosť a agresívna úprimnosť. Tieto vlastnosti indián nemal. Kedysi ich určite mal, ale stratil ich v styku s bledými tvárami, ktoré nikdy nedodržali slovo. Bol nútený spoliehať sa na skrytú lesť a to sa napokon stalo súčasťou jeho charakteru, jeho charakteristickou vlastnosťou. Len tí najšlachetnejší indiáni ako Winnetou sa nebáli prejsť do čestného otvoreného útoku, ak to bolo nevyhnutné, a dať to dokonca vopred na vedomie. Preto Tatelak sa tak dlho otáľal. A preto si tak želal môj príchod. Použil by som tu dokonca známy vulgárny výraz. Bol presvedčený, že mám odvahu vziať na seba úlohu pokusného králika, ktorý to začne. Preto bolo pre neho také dôležité dozvedieť sa čo najskôr, na ktorej strane stojím, na jeho alebo na strane staviteľov pomníka. Keď sme mu ešte z Nagecilu poslali správu, že sa budem verne držať jeho, odpadol mu zo srdca najťažší kameň obav. Po celé tie dni dúfal, že prídem. Teraz, keď som tu konečne bol, sa ma opýtal, či teda skutočne budem jeho Old Shatterhandom, vrhajúcou rukou, ktorá by mu pomohla poraziť odporcov. Som pripravený, odpovedal som, a navrhujem, aby sme začali i hneď. Podľa možnosti teraz, ešte dnes. Najprv po dobrodky, a keď to nepôjde, trebárs i pestiami. Tatelach Satach bol s odpoveďou nadmieru spokojný. Dal mi plnú moc robiť, čo uznám za nevyhnutné. Bol som teda svojim vlastným pánom a nič ma neobmedzovalo. Pravda, že bez váhania som plnú moc prijal. Ako prvú sme museli urobiť prehliadku modelu sochy, preto som hneď po jedle zišiel dolu, ja, moja žena, Paperman a Inču Inta, náš sluha. Požiadal ma, či smie so sebou vziať 6 mladých, ale skúsených Winnetouovcov, ktorí mi mali slúžiť ako osobná stráž. Bola to vôľa Tatelak Sataha. Rád som súhlasil. Čakalo ma veľa úloh, mohli mi byť užitoční. Nezamierili sme priamo do mesta, keď sme prišli dolu do vnútorného údolia. Odbočili sme k závojovému vodopádu. Prezreli sme si celé jeho okolie, aj obidve kazateľnice, po bokoch voľného priestranstva. Správali sme sa čo najprirodzenejšie, aby sme neboli nápadní. Sám som sa ani len slovkom nezmienil o myšlienkach, ktoré mi pritom chodili po hlave. Náš sluha však bol, ako som čoskoro zistil, veľmi ostrý pozorovateľ, čo ma vonkoncom neprekvapilo, veď ho vychovával Winnetou. Skúmavo sledoval každý môj pohľad, premýšľal, kombinoval a vďaka svojej bystrosti onedlho prišiel na správnu stopu. Keď sme sa s koňmi dostali na spomenutú východenú cestu údolím, vedúcu do mesta, pridal sa na chvíľu i s koňom ku mne a riekol. Pravda, Old Shatterhand nechcel vidieť iba závojový vodopád. Spýtal som sa, na neho pozrel. Ani rozpracovanú sochu Winnetoua, pokračoval. A čo teda? Chcel vidieť diablové uši, tie pravé i nepravé. Mal pravdu. Do údolia som sa vydal iba preto, aby som si prezrel tie uši. Pripisoval som im veľkú dôležitosť, oveľa väčšiu ako nádhernému vodopádu. Zamrmlal som. Toho povzbudilo, aby sa vyfarbil. Poznám ich, riekol, ale nie je pravda, čo sa o nich hovorí. Človek sa môže postaviť kdekoľvek, nepočuje nič. Vyskúšal si to
Áno, všetky miesta, dokonca aj vzadu, kde nikto nesmie, pretože je to zakázané. Ale ani tam nič nepočuť. Sľub mi, že o tom nebudeš s nikým hovoriť. Inču Inta si položil ruku na srdce. Rád, tak ako by som to slúbil nášmu Vinetuovi. Čoskoro sa naučíš počúvať aj na kazateľnici. Ukážem ti, ako sa to robí. Poznáš údolie jaskyne pri Mount Vinetu? Veľmi dobre. A jaskyňu? Poznám aj jaskyňu. Je veľká, dlhá? Veľmi veľká i dlhá. Cesta odtiaľto k nej trvá skoro 5 hodín. A taká dlhá je aj jaskyňa. Siaha takmer až po závojový vodopád a končí sa v jeho blízkosti. Zajtra ráno si ju pôjdeme pozrieť. Priprav všetko potrebné, ale nikomu o tom ani múk. Medzi tým, čo sme sa zhovárali, prešli sme celým údolím i skalnou bránou a pred nami sa otvoril výhľad na stanové mestečko. Panoval tam taký istý čulý ruch, ako pri našom príchode. Oproti nám cválala skupina jazdcov, ako sa zdalo, mali namierené hore na zámok. Keď nás uvideli, zastali. Iba dvaja pokračovali až k nám. Bol to Atabaska a Algonka. Zdvorilo nás po indiansky pozdravili a potom Atabaska riekol. Vybrali sme sa hore, aby sme pozdravili Old Shatterhanda, hostia červených kmeňov. Mali sme ho radi skôr, ako sme ho uvideli. Vážili sme si ho, aj keď sme sa s ním zoznámili, nepoznajúc jeho meno. A keď sem už teraz dorazil a prezradil nám svoje pravé meno, nechceme čakať, kým sám príde k našim stanom. Vybrali sme sa za ním, pretože ho staviame nad seba. Či jazda môže medzi bratmi stať jeden vyšší ako ostatný, opýtal som sa. Patríme jednému otcovi, ktorý sa volá Manitu. Sme si rovní. Navštívim svojich bratov a poprosím ich, či by som si s nimi mohol v ich stane vyfajčiť fajku z vítania. Moja zdvorilosť ich potešila. Algonka odpovedal. Sme hrdí, že nás bielý brat poctil svojim želaním. Budeme šťastní, keď pôjde s nami. Stretne sa tam s priateľmi so známymi z dávnych čias, ktorí sem práve dorazili. Keď sa dopočuli, že Old Shatterhand je už tu, požiadali nás, či by nás mohli odprevadiť na zámok a potešiť sa pohľadom na jeho tvár. Tam čakajú. Ukázal na skupinu, ktorá čakala opodiaľ. Podišli sme k nej. Bol som zvedavý, kto je v nej. Koho spoznám hneď, hoci som ho tak dlho nevidel. Stal tam Vagaretej, náčelník Šošonov, však ho Mato, náčelník Osadžov, ako aj viacero nižších náčelníkov. Taká bola naša radosť, že sa opäť vidíme. Dokonca prišiel aj 120-ročný Avadniach. Kto by to mohol považovať za možné? Pravda, že na zámok už so skupinou nešiel, ale zostal sedieť pred svojim stanom a tak som ostatných požiadal, aby som mohol navštíviť a pozdraviť najprv jeho. Organizátori chceli, aby si Vagaretej a Shakho Mato postavili stany v dolnom meste. Obidvaja však boli takí múdri, že sa najprv informovali, aká je situácia a potom sa usadili v hornom mestečku a pridali sa k Atabaskovi a Algonkovi. Vydali sme sa teda najprv k stanu Vagareteja, ktorý býval so svojím 120-ročným otcom, ale len, čo sme sa pohli, natrafili sme na dvoch komančov, ktorí takisto mierili na zámok. Keď nás badali, zastali a obrátili sa na mňa. Vyslali ich Yang Shurhand a Yang Apanačka s prosbou, aby som obidvoch umelcov navštívil. Pri našom príchode totiž neboli prítomní. Dozvedeli sa, že som prišiel, až keď sa vrátili a tak vyslali za mnou svojich poslov. Chceli mi ešte dnes ukázať svoje umelecké dielo sochu Vinetua. Už som sa chystal odpovedať, ale Atabaska ma gestom prerušil a odpovedal obidvom komančom sám. Pred vami stoja Atabaska a Algonka, náčelníci najzdialenejších severných kmeňov, ďalej Shakho Mato, náčelník Osadžov a Vagaretej, náčelník Šošenov. Vráťte sa hneď k Yang Shurhandovi a Yang Apanačkovi a povedzte im, že sa s nimi musíme zhovárať a to ihneď. Nech ihneď prídu, je to veľmi dôležité.
Povedal to s takým dôrazom, že sa poslovia neodvážili nič namietať a rýchlo odišli. My sme potom pokračovali v ceste k stanom. Atabaskou, Algonkou, Vagaretejou a Šakhou Matou stan stáli vedľa seba. Ešte sme k nim ani nedorazili, už sme videli, ako 120-ročný starec sedí pred svojim stanom. Biele, vzadu zopnuté vlasy mu padali dolu chrbátom. Nebol však vychudnutý až na kosť ako Kiktahan Šonka a mohol sa ešte celkom dobre aj pohybovať. Zrak mal dobrý, ako sa ukázalo, aj hlas mal ešte svieži a rázny, ako keby mal 50 alebo 60. Keď nás uvidel, stal bez cudzej pomoci a od svojho syna Vagareteja sa dozvedel, že sa celá skupina vracia tak skoro preto, že mňa a moju skôl nečakane stretli na ceste. Tvár mal plnú drobných vrások, ktoré ju však nejako nešpatili. Bol to pekný, skutočne krásny starec. Len čo ma zbadal, i hneď ma spoznal. Jeho staré dobré oči sa rozžiarili od radosti. Pristúpil ku mne, objal ma obidvoma rukami, pritisol si ma k sebe a zvolal. Ó, Manitu, veľký a dobrotivý, ďakujem ti za toto šťastie, za túto radosť. Ako som len túžil potom, aby som ešte mohol uvidieť najlepšieho a najúprimnejšieho priateľa všetkých indiánskych národov prv, ako budem plávať v neznámych vodách smrti. Teraz sa moja vôľa splnila, dozvedel som sa, že príde a tak som sa rozhodol prísť tiež. Staroba vystrela za mnou schudnutú ruku, aby ma zadržala. Cítil som sa však mladý a vydal som sa na cestu. V srdci mi znel hlas, že sa musím poponáhľať za svojim bielým bratom, pretože nám vráti lásku a jednotu, ktoré nás kedysi opustili. A len čo som prišiel, prichádza aj on. A ty si jeho skôl? Bola to otázka pre moju ženu. Zostúpili sme už predtým z koní a manželka stála vedľa mňa. Áno, znela moja odpoveď. Na to vystrel ruky aj k nej, privinul si ju takisto ako mňa a potom pokračoval v reči. Prináša nám priateľku bielu sestru, je vítaná v našich stanoch a v našich dušiach. Som najstarší zo všetkých. Posaďte sa do kruhu a prineste kalumet. Bude to pre mňa jedna z posledných a najkrajších pôct predsedať pozdravnému zhromaždeniu. Nech sa Old Shatterhand posadí po mojej pravici, jeho skôl po mojej lavici. Zapálte oheň radosti. Stalo sa, ako povedal. Bolo to mimoriadne dojemné zvítanie pre obidve strany. Fajka neprestajne putovala z rúk do rúk. Vynárali sa tisíce spomienok, všetky srdečné, späté s menom Vinetua. Lenže teraz sme nemali dosť času na to, aby sme sa im oddávali. Museli sme to odložiť na neskorší čas. Uprostred živého a radostného zvítania sa zjavil Yang Shurhand a Yang Apanačka. Zoskočili z koní, ale ako by ich nikto nezbadal, chceli si ku mne prisadnúť, ale nikto sa nepomkol, aby mi urobil miesto. Dlho pri nás postávali, napokon sa vrátili ku koňom a chystali sa odísť. Vtedy na nich zakričal Atabaska. Synovia Old Shurhanda a Apanačku, nech pristúpia bližšie. Obaja sa obrátili. Jeho hlas zaznieval neodvolateľným tónom, ktorý človek musí poslúchnuť, aj keby nechcel. Všetko zrazu stíchlo, nik ani nemukol. Bolo počuť iba tichý praskot malého ohníka. A Tabaska sa opýtal mládencov. Sú azda Yang Shurhand a Yang Apanačka náčelníci? Nie, odpovedali naraz obaja. Je Old Shatterhand náčelník? Áno. Old Shatterhand má za sebou už takmer 70 ťažkých zím, ktoré prežil. Vy dvaja však za sebou nemáte ani 30 ľahkých liet a predsa ste neprišli vy za ním, ale ste chceli, aby on prišiel za vami. Odkedy je u indiánov zvykom, aby starí počúvali mladých a skúsených neskúsených? Chceme, aby sa náš ľud prebudil zo spánku. Chceme, aby poznal svoje právo a povinnosti. Chceme, aby sa zaradil medzi vzdelané národy. Ako to však máme dosiahnuť, keď nectíme ani zákon tých najdivokejších z divokých, totiž že mladosť uctieva starobu?
Na to Young Shorthand pyšne namietol. Sme predsa umelci. Uf, uf, zvolal Atabaska. Je to azda niečo lepšie ako byť človekom, aby starým a skúseným ste umelci, už ste to dokázali, možno je aj Old Shatterhand umelec, ale sám sa ešte umelcom nenazval. Vy sa tak ale nazývate, preto musíme najprv zistiť, či si tento titul zaslúžite, alebo nie. Ale aj keby bol umelec niečo také vysoké a skvelé, že by ho nemohol dosiahnuť nejaký obyčajný človek, tým skôr by sme od neho museli vyžadovať cnosti, aké žiadame od každého obyčajného človeka. Spýtajte sa svojich otcov a pýtajte sa, koľmi puši, za čo vďačia Old Shatterhandovi. Má zda za tieto svoje skutky a za všetku lásku, ktorú im preukázal behať za ich synmi len preto, že sa pokladajú za umelcov. A čo vlastne sleduje to vaše umenie? Chcete nás obdariť obrovským portrétom Winnetoua. Ste schopní vytvoriť taký portrét? Ja si to nemyslím. Náš veľký Winnetou bol predovšetkým skromný. Slúžil, ctil a vážil si starobu, aj tých najobyčajnejších ľudí. Jeho najväčším poteženým bolo pomáhať, rozdávať a prinášať šťastie. Vy ste však taký pyšný, že jeho priateľa ani nepoctíte ako prvý zdvorilostnou návštevou, ktorá napokon nectí jeho, ale vás. To znamená, že ste Winnetou a vonkoncom nepochopili. Ako nám potom môžete poskytnúť jeho pravdivý a nefalšovaný obraz? Kde sú vaši otcovia? Sú prítomní? Ešte nie. Ráno odišli, vrátia sa až večer. Keď sa vrátia, povedzte im toto. Zhromaždení náčelníci žiadajú, aby prišli za Old Shatterhandom a ospravedlnili sa mu za svojich synov. O hodinu sa prídeme pozrieť na vášho hlineného Winnetoua, aby sme sa presvedčili, či ste alebo nie ste umelci. A teraz choďte. Obaja mladíci sa vyšvihli na kone a bez jediného slova ospravedlnenia či obrany otvrčali. Keď sme v určený čas dorazili k ich veľkej, vysokej, zrubovanej budove, kde pracovali na modeli sochy, stál už predo dvermi a privítali nás ticho a úctivo ako ľudia, ktorí by sa radi hnevali, lenže si to nemôžu dovoliť. Inak to boli znamenití, veľmi sympatickí mládenci a na svojej žene som videl, že bola ochotná ich brániť. Potajme na mňa kývla a usmiala sa. Ja som ich však mohol pozdraviť iba pohľadom, aby som Atabasku neurazil. Keď sme vkročili do budovy, videli sme tam všetkých pánov z výboru. Dostavili sa, aby ovplyvnili náčelníkov. Tí sa však k ním správali, ako by tu ani neboli, takže sa k ním neodvážili ani len priblížiť, nie to niektorého z nich aj osloviť. Budova bola okrúhla ako cirkus a tvorila jediný priestor. Drevené steny boli zakryté plátnom, ktoré ukazovalo vydarene namalovanú panorámu tunajšej krajiny a obidvoch vrchov Mount Winnetou, predný menší so zámkom Tatelaxataha a vyšší s gigantickou sochou Winnetoua. Zatiaľ však iba v podobe projektu. Dokončený model sochy sa však už týčil uprostred miestnosti. Bol vysoký asi 8 metrov a dopadalo naň priaznivé svetlo zhora z otvorených záhybov strechy. Pre tmavé večerné osvetlenie bolo k dispozícii elektrické osvetlenie. Prúd lacno vyrábal blízky vodopád. Rátalo sa s tým, že neskôr postačí pre celé mesto Winnetou. Môj prvý pohľad padol na Winnetouovú tvár. Na moje prekvapenie bola výstižná a predsa mi pripadala cudzo. Boli to jeho črty, jeho presné črty, lenže nemali v sebe tú priateľskú vážnosť, dobrotu a láskavosť, ako som ich poznal. Videl som v nich cudzí výraz, aký za života nikdy nemali. Tento terajší výraz, pravda, harmonizoval s agresívnym pohybom, v ktorom ho zachytili autori. Winnetouovo oblečenie bolo vypracované až s trápnou svedomitosťou. Mokasíny mal ozdobené štetinami dychobraza, vyšívané legíny, priliehavý kožený lovecký kabát, takmer bez záhybov, nádherná santilová prikryvka prehodená cez plecia, spod ktorej vytrčali slučky lasa,
vedúce od pravého pleca na ľavý bok. Na opasku viselo starodávne vrecko na pušný prach a na gulky. Pri ňom bol zastrčený nôž, kúsok od neho pištol a revolver. Pravú nohu mala postava predsunutú ako pri skoku, ľavou rukou sa opierala o striebornú pušku a jej pravá ruka výhražne zvierala drahý revolver. Tento postoj človeka, derúceho sa dopredu, mal v sebe čosi z úhora alebo hada. Alebo človek nevdojak musel myslieť na pantera, ktorý sa z úkrytu vrhá na korisť. Zodpovedal tomu nielen hrozivý, ale aj krvilačný výraz tváre, ktorý bol tým cudzejší a odpudivejší, čím väčšmi vynikala jej krása. Škoda, aká škoda, pošepkala mi manželka. Bohužiaľ, bohužiaľ, odpovedal som. Ale sú to umelci, skutoční umelci. Nepochybne, ich koncepcia je však falošná. Je to hriech, neslýchaný hriech. Nikdy nepochopím, ako môžu také niečo vykonať Vinetuovi. A táto figúra by mala stáť na vrcholku hory. Nikdy, to nikdy nedovolím. A keď ma neposluchnú, použijem aj ten najkrajnejší prostriedok. Pred očami všetkých tú sochu rozmlátim. Náčelníci mlčali. Pomaly obchádzali sochu dookola. Obzerali si ju zo všetkých strán, ale nepreriekli ani len slovko. Young Shurhand a Young Apanačka stáli povedla. Na tvárach im nebolo vidieť ani najmenšie napätie. Boli pevne presvedčení, že nám ich dielo nesmierne zaimponuje. Pánovia z výboru očividne zastávali taký istý názor. Očakávali, že počujú naše nadšené výkriky. Ale keď ubiehala minúta za minútou a nikto z nás nepreriekol ani slovo, predišli nás a urobili to, čo čakali od nás. Začali sa rozplývať v chválospevoch, aby nám ukázali príklad. Lenže účinok, ktorý dosiahli, bol celkom opačný. Náčelníci sa pohli k východu. Vyšli von a my so ženou sme ich nasledovali. Potom sa za nami rozbehli aj výborníci na čele s umelcami. Boli zvedaví na náš názor. A Tabaska sa vyšvihol do sedla prvý. Počkal, kým vysadneme aj my. Potom odpovedal na otázku. Ten váš Vinetu je najväčšia lož, aká kedy zaznela v týchto horách. Radšej ho zničte, postaram sa, aby sa tam hore nedostal. Nikdy, nikdy. Pri týchto slovách ukázal na vrchy, kde chcel výbor postaviť sochu. Nikdy, pridal sa Algonka. Nikdy, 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 pripájali sa aj ostatní náčelníci a ich zástupcovia. A predsa ho tam postavíme, zvolal Young Shurhand. Áno, postavíme, vykrikol a Young Apanačka. Dokážte, že je to lož. Aj pán Antonius Paper sa ako vždy poponáhľal, demonstratívne k nám pristúpil a rozkričal sa na nás. My sme výbor pre stavbu Vinetuovho pomníka. My rozhodneme, čo sa stane. Socha bude stať hore. Bude. Mával pritom rukami priamo pred koňom však Hamatu. Náčelník rýchlo kolenom pomkol koňa, ktorým sotil do pána Papera. Zároveň reagoval na jeho slova. Naozaj, vy ste výbor, tak vás dosadíme a zvolíme iný. Áno, zvolíme iný, pridali sa i ďalší náčelníci. Pán Antonius Paper sa medzi tým zdvihol zo zeme a ochranu hľadal za ostatnými členmi výboru. Vtedy si predseda výboru, profesor Bell, uvedomil, že ich zámer nemusí dopadnúť tak, ako sa dovtedy predpokladalo a že ten okamih je možno rozhodujúci. Urobil pár krokov smerom ku mne a opýtal sa. Aký názor zastávate vy? Pán Shatterhand, povedzte nám o tom. Ó, na tom, čo si ja myslím, tu vonkoncom nezáleží, odpovedal som. To nie je pravda, odporoval. Som presvedčený, že sa stane to, čo vy navrhnete. Preto vás žiadam, aby ste povedali, čo navrhujete. Na to teraz nie je vhodná chvíľa a toto ani nie je vhodné miesto, veď nepoznám ani svoje miesto, ktoré ste mi určili. Môžem teda hovoriť až potom, keď dostanem číslo svojej miestenky. Dúfam, že váš tajomník bude taký láskavý a doručím ju na miesto môjho terajšieho pobytu.
Potom som odsválal a spolu so mnou aj ostatní. Po príchode do horného mestečka sme sa ešte zúčastnili na krátkej porade. Všetci sme sa dohodli na jednotnom postupe. Nepodnikneme nič, kým sa neporozprávame s Old Shurhandom a Apanačkom. Museli sme teda čakať. Na to sme sa rozlúčili s náčelníkmi. Zastavili sme sa ešte pri siuxských stanoch, aby sme na dnes večer pozvali na návštevu naše priateľky Ashty. Pozvanie ochotne prijali. Potom sme sa vrátili hore do zámku, kde sme ustalinili kone a lesným chodníkom sme sa peši vydali k strážnej veži, pretože sme aj na dnešný večer chceli pozvať mladého orla. Natrafili sme u neho na viacerých indiánov a indiánky, ktoré sa tu zamestnávali ľahkými tesárskymi a pletiarenskými prácami, aký mali cieľ, na to som sa nepýtal. Tatelach sa tak sa dnes neukázal. Očividne pokladal za správne, aby som sa tu pohyboval celkom voľne. Tak som si predsavzal aj ja, že ho vyhľadám, až keď to bude nevyhnutné. A tak sme večer zostali s našimi troma milými hostiami sami a s tichou radosťou sme pozorovali, ako sa čoraz väčšmi zbližovali srdcia obidvoch mladých ľudí. Nevylučoval som ani to, že sa ešte dnes večer u mňa ukáže Old Shurhand a Apanačka. To sa však nestalo. Za to ale, len čo som na druhý deň vstal, už na mňa čakal ich posol. Odkazovali mi, že ak iste viem, ako si ma vážia a majú ma radi, ako sa tešia, že ma opäť uvidia, ale že ma nemôžu vyhľadať v sídle svojho nepriateľa Tatelaxataha. Mám sa rozhodnúť medzi nimi a ním, tretia možnosť vraj nejestvuje. Ak by som však s nimi chcel hovoriť v dolnom meste, kedykoľvek sú mi k dispozícii. Nevidia však nejaký dôvod, prečo by sa mali ospravedlňovať za to, že ich synovia nemohli prísť za mnou na zámok. Odkaz som si neveľmi bral k srdcu. Uvedomil som si však, že tu pôsobia sily, ktoré som nepoznal, ani len nepotreboval poznať. Musel som rešpektovať jedno jediné. Kto nechce, nemusí. A dnes ráno som nemal ani chuť, ani čas zaujímať sa o osobné spory. Musel som sa vybrať do údolia jaskyne, aby som sa tam topograficky zorientoval a mal sa kde ukryť, keď prídu nepriatelia. Inču Inta, náš obrovský sluha, bol už od úsvitu spolu s telesnou strážou pripravený, aby nás tam sprevádzal. Postaral sa o jedlo a pitie, o fakle, laná háky a o všetko ostatné, čo sme potrebovali na dôkladný prieskum jaskyne. Pripisoval som jej mimoriadnu dôležitosť, aj keď by som to mohol určito a jasne len ťažko zdôvodniť. Skôr som pritom vychádzal z predtuchy, než z určitého a istého odôvodnenia. Od chvíle, čo som uvidel, ako sa závojový vodopád stráca v zemi, a od chvíle, čo som vedel, že podzemná jaskyňa siaha až k nemu, mal som pocit, že táto jaskyňa bude hrať v našich tunajších zážitkoch dôležitú úlohu. Aby ste lepšie pochopili, čo bude nasledovať, chcem pripomenúť slávnu mamutiu jaskyňu v Kentucky, Spojené štáty, ktoré spolu so svojimi bočnými ramenami meria viac ako 16 kilometrov. Odbočujú od nej nespočetné dutiny, šachty, štôlne, chodby, priepasti, siene, izby, sály, jaskyne, domy, jazera, rybníky, potoky, rieky a vodopády. Takto nejako som si predstavovala jaskyňu pod Mount Winnetou a ako sa na tejto výprave ukázalo, nemýlil som sa. Nemala síce také obrovské rozmery, ale prekvapení bolo takisto dosť aj tu. Najviac sme obdivovali bezpočetné a neporovnateľné útvary stalaktitov. Cesta do jaskyne neviedla cez stanové mestečko a potom pozdĺž bielej rieky, ale druhou stranou, dolu úbočím a pokračovala popri potoku, ktorý akoby nás chcel zaviesť naspäť tam, odkiaľ pritekal. Krútil sa dokola a špirálovito klesal čoraz nižšie a nižšie. Pritom sa pred nami otváral
z najrozličnejších perspektív pohľad na nižší vrchol Mount Winnetou, kde býval Tatelak Satach. Takto sme jasne zazreli aj veľké hniezdo vojnového orla, do ktorého sa vyšplhal náš priateľ mladý orol. To bola príležitosť pre moju ženu, aby sa opýtala nášho sluhu, či ten príbeh pozná. Dnes šiel s nami iba Paperman. Mladý orol zostal doma a tak sme o tom mohli hovoriť bez toho, aby sme sa dopustili indiskrétnosti. Pravda, že viem všetko, odpovedal Inču Inta. Veď som vtedy stál vedľa Tatelach Sataha, keď sa mladý orol zniesol z hniezda a pristal nám priamo pri nohách. Tú orlicu, ktorá bola oveľa väčšia, ako bývajú orly, som potom pomáhal zneškodniť. Väčšiu, silnejšiu a útočnejšiu orlicu som v živote viac nevidel. Nikto si už nepamätal, aká bola stará, ale poznal ju každý. Nestrpela pri sebe nejakého samca. Za každým ho dohrízla a odohnala. Pripisovali sme jej mimoriadnu silu. Tvrdilo sa, že vyniesla do hniezda i dospelého prerinného vlka. Mladý orol nemal vtedy viac ako 12 rokov. Žil tu medzi nami. Bol Winnetouovým príbuzným a všetci, čo ho poznali, ho mali radi. Aj keď bol ešte taký malý, odišiel na sever, aby si priniesol hlinu na svoju fajku mieru z posvetných hlinísk v Dakote. Keď sa vrátil i s hlinou a vyrobil si fajku, vyhlásil, že si chce sám zadovážiť aj vlastnú medicínu. Odišiel na 40 dní do púšte, kde sa postil. Tam mal sen, že sa bude volať mladý orol a že preto musí zniesť z hniezda dve mláďatá bojového orla, lebo ich pazúriky a zobáky sú jeho medicínou. Od postenia veľmi zoslabol. Vážil sotva polovicu ako predtým. Napriek tomu sa rozhodol i hneď bez otavenia vykonať, čo mu prikazoval sen. Vzal si laso, nôž a mnoho remeňov a vyšplhal sa hore k hniezdu. Keď tam vyliezol, zistil, že je nedostupné. Aby sa do neho dostal, musel vyliezť nad hniezdo a odtiaľ sa spustiť lasom dolu. Upevnil teda laso o previsaciu skalu a po ňom sa spustil do hniezda. Lenže laso bolo prikrátke. Keď sa dostal na jeho koniec, vznášal sa ešte vysoko nad hniezdom a sily ho už opúšťali. Tak sa pustil a spadol do hniezda. Laso ho hojdalo tak vysoko nad ním, že ho pri ceste naspäť vôbec nemohol dosiahnuť. To je strašné, zabedákala žena. Z toho hniezda neviedla nejaká cesta? Veru nie, usmial sa rozprávač. Orlí nezvyknú hniezdiť pri cestách. Matka tam nebola, ale ležali tam jej dve mláďatá. Otvárali zobáky a vystrašene vrieskali na votrelca. Zabil ich, odrezal im hlavy a pazúry, schoval si ich tela, zahodil do hlbočiny. Potom začal premýšľať, ako by sa mohol z hniezda dostať von. Nevidel však nejakú možnosť. Vysoko nad ním bol koniec lasa, ktorý nemohol dočiahnuť. Pod ním údesná hlbočina a on sám závratne umiestnenom skalnom hniezde, z ktorého sa nemohol zachrániť ani potkan a myš, nie to človek. Ako o tom premýšľal, videl prilietať orlicu s malým úlovkom pre svoje mláďatá v pazúroch. Len čo ho zbadala, korisť pustila a so zúrivým škrekotom sa pustila do neho. Vytiahol nôž, aby sa mohol brániť, ale v tom okamihu akoby začul varovný hlas. Nezabíjaj ju, ani ju neporaň, inak si stratený. Je to tvoja jediná záchrana. Ach, jedine ona ho mohla zniesť dolu, vpadla Inču Intovi do reči žena a zhlboka sa nadýchla. Áno, let dolu zostával ako jeho jediná možnosť, prikývol rozprávač. Úbohý chlapec, ako to len zvládol. Nejaký úbožiačik, ale smelý, múdry a odvážny chalan. Nie lútosť, ale náš obdiv si zasluhuje. Hniezdo leží na malom skalnom výbežku, z ktorého vedie úzka trhlina, kúsok do vnútra skaly, kde sa končí. Boli v nej prúty a halúzy zo starých hniezd,
pretože orol si každoročne stavia nové hniezdo nad staré, teda ho za každým zvyšuje. Chlapcovi sa podarilo dostať do trhliny skôr, ako sa krúžiaci dravec zniesol do hniezda a začal na neho útočiť. Pomaly sa preplazil pod tieto dreviny a bránil sa nimi. Pritom horúčkovi to premýšľal, ako by sa mohol zachrániť. Bol natoľko múdry, aby pochopil, že jedine orol ho môže zniesť z takej výšky dolu. Iba sa obával, či napriek schudnutiu nebude pre vtáka príťažký. Stará orlica medzi tým prestala útočiť a začala hľadať mladé. Tak získal čas a všetko si v pokoji premyslel. Bol príťažký, poznamenala ustrachaná manželka. Dalo sa to predpokladať, súhlasil Inču Inta. S bezpečným a pokojným letom nemohol rátať. Okrem toho musel rátať i s tým, že sa orlica bude všemožne brániť. Ale aj keď nemohol počítať s pokojným letom, mohol predpokladať, že to nebude voľný pád. Dalo sa očakávať, že zábery jej krídel ho zmiernia. Mladý orol ju teda musel sputnať tak, aby ho nemohla zraniť zobákom ani pazúrmi, ale aby mohla mávať krídlami. Každý indián, ba dokonca už aj indiánske deti vedia, akými okami a putami sa to dá docieliť. Len čo si na tento indiánsky spôsob lovu mladý orol spomenul, i hneď sa pustil do príprav. Remeňov mal so sebou viac, ako bolo treba. Z vhodných kúskov dreva, ktoré povyťahoval z hniezda, a z troch remeňov rýchlo vyrobil držiak, ktorý mohol donútiť orlicu, aby mala hlavu a krk vo vzpriamenej polohe a nemohla použiť nebezpečný zobák. Na zneškodnenie jej pazúrov vyrobil 5-násobné slučky, ktoré neskôr ešte musel zosilniť. Cez telo jej zamýšľal prehodiť remeň, ktorý jej mal na chvíľu stiahnuť krídla, pravda, že iba dovtedy, kým sa mal začať let. Do trhliny zapravil kúsky dreva tak, že tvorili mrežu, ktorá mala chlapca chrániť. Keď na neho orlica zaútočila, musel cez mreže prestrkovať hlavu, takže jej ju mládenec ľahko mohol zviazať slučkou. Manželka počúvala príbeh s veľkým napätím. Ani ja nie s menším a Paperman doslova visel na ústach rozprávača. Inču Inta pokračoval. Zakrátko potom, ako vykonal tieto prípravy, sa orlia samica vrátila. Zrejme našla mŕtvoly svojich mláďat, pretože na svojho nepriateľa vrhla s ešte väčšou zúrivosťou ako predtým. Nerozvážne vrážala hlavu medzi dreva, tvoriace mrežu a chlapec jej hodil na krk slučku. Všemožne sa bránila, ale o pár minút už mala na ňom pripútaný papek, ktorý ju nútil držať hlavu a krk rovno pred sebou. Aj keď sa zo všetkých síl spierala krídlami a pazúrmi, chlapec jej ľahko navliekol slučky aj na nohy a potom jej ich pevne spolu zviazal. Aby sa dostal ku krídlam orlice, musel mohutného dravého vtáka, ktorý sa už nemohol tak brániť, napoli vtiahnuť k sebe do skalnej trhliny. Iba tak mu mohol perute pritiahnuť k telu a zviazať remeňmi. Keď sa mu to podarilo, vták bol celkom premožený a víťaz neutrpel ani najmenšie zranenie. Pravda, že neporanil ani orlicu. Najťažšie mal teda za sebou, ale najodvážnejšie ho ešte len čakalo. Totiž pád brzdený letom, alebo let ako pád do desivej hlbočiny. Ďaká Bohu, že som nebol na jeho mieste, poznamenal Paperman. Mne by sa taký odvážny kúsok určite nepodaril. Komu osud pridelil meno Paperman, ten sa radšej musí držať pevnej zeme, inak by sa to s ním mohlo skončiť zle. Ale ďalej, rýchlo pokračujte, ako to bolo ďalej, som plný napätia. Inču Inta pokračoval. Keď bol vták spútaný, chlapec mohol opustiť trhlinu. Vyklonil sa a nazrel do priepasti, ale nezaváhal ani na okamih. Orlica bola ešte vždy plná síl. Čím väčšmi by zoslabla, tým nebezpečnejší by bol zoskok z hniezda do zývajúcej ničoty. Z vtáka sa šíril pach divočiny a krvi.
Jeho veľké okrúhle oči sálali nenávisť a zúrivosť. Len on ho však mohol zachrániť, okrem neho nik. Takéto záhadné situácie môže vyriešiť jedine najvyššia bytosť, stelesňujúca večnú dobrotu. Chlapec si najpevnejší z remeňov prepásal pod pazuchy, cez prsia a chrbát a jeho konce priviazal od drápy orlice. Ale tak, aby mu jej mávanie krídel neporanilo tvár. Potom ju odtiahol na okraj hniezda. Ó, Manitu, ó, Manitu, zvolal mládenec a prezeral obidva remene, ktorými mala orlica previazané krídla o telo. Orlica sa vzchopila, pokúšala sa zdvihnúť, ale nemohla, pretože mala spútané i nohy. Ó, Manitu, ó, Manitu, pomodlil sa chlapec znova. Potom zavrel oči. Pomaly sklzol z okraja skaly a stiahol so sebou i vtáka. Ďalej, ďalej, zvolal Paperman. Áno, hovorte rýchlejšie, prosila aj moja žena. Inču Inta poslúchol. Už som povedal, že chlapec zavrel oči. Rútil sa dolu? Nie. To by sa bol o pár sekúnd zabil na dne hlbočiny. Lenže sekundy ubiehali a on ešte vždy žil. A nad ním svišťanie krídel. Orlica nepretržite vydávala škreklavé zvuky. Jej škrekot sa rozliehal po horách a dolinách tak silne, že všetci, čo ho počuli, museli hľadieť hore. Vtedy otvoril oči aj chlapec. Uvedomil si, že padá, že sa zosúva čoraz nižšie a nižšie. Ale že to nie je voľný pád, lež pozvolné klzanie, pád v špirálových kruhoch. Orlica sa mu spierala, nechcela zlietnúť dole. Zaberala krídlami zo všetkých síl, lenže chlapec bol pre ňu príťažký a ťahali ju dolu, až napokon pristáli v blízkosti zámku. Chlapec však zďaleka ešte nebol zachránený. Keďže stratil nôž, nemohol prerezať remene a zbaviť sa vtáka, ktorý sa naďalej pokúšal zlietnúť. Rozpútal sa boj, v ktorom dravec nadobúdal prevahu. Dorážal do chlapca krídlami, vláčil ho sem i tam. Strach pred ľuďmi, ktorí pribehli k nemu, iba znásoboval sily orlice, takže prekonala i bremeno chlapca a ešte raz vzlietla i s ním. Aj keď nie vysoko, na kúse letela. Potom však opäť klesla k zemi. Bolo to tesne pred nami, pred Tatelach, Satahom a mnou. Bol tam iba kus kameňa. Ním som vtáka musel zabiť, aby som zachránil chlapca. Údery krídel ho nepekne doriadili, napriek tomu sa však usmieval, ba až jasal. Veď dosiahol, čo dosiahnuť chcel, svoju medicínu. Odtedy mu prischlo meno Mladý orol a zo všetkého najradšej hovorieval o lietaní. Vydal sa dokonca do miest bledých tvári, aby sa tam naučil lietať. A naučil sa a opýtal sa. To ešte neviem, ale hneď ako prišiel, teda od včera, sa pustil do zhotovovania vlastných krídel. Zdá sa teda, že sa v tom vyzná. Inak sa o tom nemá hovoriť. Vieme o tom iba my. Počas rozprávania sme prešli dobrý kus cesty. Teraz sme sa uberali údoliami a roklinami, ktoré na seba nadväzovali, ale viedli tými najrozličnejšími smermi, takže sa len ťažko dalo určiť, či ideme na sever alebo na juh, na východ alebo západ. Po viac ako 3 hodinách sme narazili na riečku. Podľa jej čírej vody sa dalo usudzovať, že nevyteká z bahnistej pôdy, ale zo skaly. To je voda jaskyne. Teraz sa pustíme proti jej prúdu, riekol Inču Inta. Vyteká z jaskyne a zavedie nás priamo k cieľu. Zabočili sme tým smerom. Boli sme na najnižšom bode cesty jej dnešného úseku. A opäť sme začínali stúpať k Mount Vinetu, lenže z inej strany. Dostali sme sa sem veľkou okľukou. Vzdušnou čiarou sme boli pri vrchu oveľa bližšie. Údolie riečky bolo úzke a pritom husto posiaté ihličnatým porastom. Medzi stromami občas takmer nebolo miesta, ktorým by sme sa mohli predrať dopredu. Tak sme sa predierali viac ako hodinu. Svahy údolia boli čoraz vyššie. Potom sme dorazili na miesto, kde sa nečakane rozostúpili a asi pol hodinku cesty tvorili priamky,
boky veľkej a dlhej kotliny, ktorou pretekala riečka rovno ako podľa pravítka. Po obidvoch stranách úbočia sa do výšky dvíhala udivujúca vegetácia obrovských stromov. Medzi ich gigantickými kmeňmi bujnil hustý krovinatý porast. Husté kríky pokrývali aj dno skalistej kotliny. Tu i tam z nich vyčnievali ojedinelé listnaté alebo ihličnaté stromy. Bol tu aj dostatok trávy pre kone, aj keď nie pre veľké počty a na dlhší čas. Toto je údolie jaskyne, informoval nás Inču Inta. A kde je jaskyňa? Spýtala sa žena. Tam celkom vzadu na konci údolia, priamo pri Mount Winnetou. Poďme. Pokračovali sme v ceste. Tu sa teda chceli ukryť spojené kmene Siuxov, Utahov, Kiovov a Komančov. Miesto si veru nevybrali zle, ibaže bolo priďaleko od nás. Ak nás odtiaľto chceli prepadnúť, museli predtým absolvovať 5-hodinovú namáhavú cestu. Alebo že by existovala kratšia, pohodlnejšia trasa, o ktorej vedia iba naši nepriatelia, táto myšlienka mi vŕtala v hlave. Zdalo sa mi, že stojí za povšimnutie pri mojich pozorovaniach. A sotva som sa ňou začal zaoberať, všimol som si stopy. Zastavil som koňa, zakýval som na ostatných, aby tiež zastali. Potom som zoskočil z koňa, aby som stopy preskúmal. Zanechali ich dva kone, ktoré však neprichádzali tou istou cestou ako my, ale z návršia po ľavom brehu, a to nanajvýš pred hodinou. Dvaja jazdci nás teda predbehli. Kto to je? To sa zo stop vyčítať nedalo. Určite to však boli Indiáni. Vybral som si z tašky revolver a pokračovali sme v jazde. Teraz však už pomaly a opatrne, podľa možnosti čo najnehlučnejšie. Jeden za druhým, ja na čele. Postupovali sme po stopách, ktoré bolo v mekej naplavenej pôde jasne vidieť. Sledovali rieku, viedli pomedzi krovie a smerovali do zadnej časti údolnej kotliny. Mieria do jaskyne, konštatoval Inču Inta. Teda ju poznajú. A to tak dobre, že si mohli trúfnuť prejsť divočinou pred horia a predsa našli sem cestu. Poznajú ju teda ešte lepšie ako ty. Blížili sme sa ku koncu údolia. Dostali sme sa až k miestu, kde rieka priamo vyvierala zvnútra vrchu. Otvor bol trikrát širší ako rieka a natoľko vysoký, že sa jazdec na konci nemusel ani prikrčiť. To bol chod do veľkej jaskyne, ktorú sme zamýšľali preskúmať. Kúsok pred ním bola menšia homola, ktorú vytváralo kamenie padajúce zo skaly, preto na nej nič nerastlo. Keď sme prišli na jej okraj, zastali sme, pretože sme zbadali jazdcov, ktorých sme hľadali. Zoskočili z koní a ležali dolu bruchom na zemi a hlavy nakláňali nad niečím bielým, zrejme nad papierom alebo niečím podobným. Ich kone obhrízali malé vetvičky kríkov. Neďaleko nich ležali sedlá, tašky, balíčky a pušky. Aj my sme zoskočili z koní a odviedli sme ich kúsok nazad, aby sme ich priviazali, aby nás neprezradili. Potom sme sa vrátili na okraj kríkov a pozorovali sme obidvoch mužov. Poznáš ich? Opýtal som sa manželky. Kdeže? Odpovedala. Ale veď si ich už videla. Nie, určite nie. Ale videla si ich, dokonca si ich mala pred očami niekoľko hodín. Kde? Predsa v dome smrti, na porade náčelníkov. Sú to medicínmeni Kiovov a Komančov, ktorí otvárali oltár. Naozaj? Určite. Máš lepšie oči ako ja. Ja som ich videla iba v slabom a mihotavom svetle ohňa. Tak ako ja, ale zálesák sa predovšetkým vždy usiluje zapamätať si tváre tých, ktorých pokladá za dôležitých. A ty v tom nemáš tréning. Papier, ktorým sa zaoberajú, určite nebude len taký ledajaký. Nazdávam sa, že je to mapa alebo plán. Chodia po ňom prstami hore dolu. A akoby sa o niečom hádali. Hovoria tak nahlas, že to počuť až sem. Prikradnem sa bližšie, aby som rozumel, čo hovoria. Mám ísť s tebou?
Ale nie, drahá, zasmial som sa, veď ani nepoznáš ich reč. A teba by si určite všimli. Škoda, rada by som pri tom bola. A čo keď ťa budú chcieť zabiť, zastreliť, zahlušiť alebo prebodnúť? Prídeš mi rýchlo na pomoc. Môžem? Pravda, že môžeš. Budeš môcť pri tom dokonca i kričať a jačať, koľko sa ti len zachce. Tak choď, keď bude najhoršie, pribehnem za tebou. Dal som Papermanovi a Inčulintovi potrebné pokyny a stratil som sa v kríkoch, aby som sa prikladol k Indiánom. Nebolo to ťažké, pretože boli až natoľko zamestnaní, že, aspoň sa tak zdalo, nemali oči ani uši pre nič iné. Dostal som sa k ním tak blízko, že som z kríka, ktorý ma zakrýval, mohol siahnuť na nohu Kiovovi, vystretému na bruchu. Téma, ktorou sa zaoberali, bola nesmierne dôležitá nielen pre nich, ale aj pre mňa. To, čo som pokladal za papier, bola koža, spracovaná na tenko ako pergamen, na obidvoch stranách popísaná a pomalovaná. Na jednej strane bola presná kresba hory Mount Winnetou a situačný plán zámku, kde sídlil strážca veľkej medicíny. Na druhej strane bola takisto presná mapa vnútrajška veľkej jaskyne, pred ktorou sme stáli. To som sa dozvedel hneď po prvej minúte načúvania. Indiáni si vymieniali názory veľmi vzrušene. Obracali mapu na obidve strany, vyslovovali, hľadali a nachádzali rozličné názvy, miesta a body. Všetko, čo som počul, usiloval som sa zapamätať. Dozvedel som sa, že mapa patrí medicínmenovi Comanchov. Už roky sa dedila v jeho rodine, nikto okrem neho o nej nesmel vedieť a iba mimoriadna dôležitosť a závažnosť, ktorý teraz sledovali, mu dovolila vytiahnuť jej tajomstvo na svetlo. Medicínmen Kiovov prejavoval nesmierny záujem a tento kožený dokument veľmi dôkladne ho študoval, aby si všetko zapamätal. Je to naozaj v skutočnosti tak, ako tu stojí? Opýtal sa. Áno, naozaj, prikyvoval Komanč. A my teraz ležíme na tomto mieste? Ukazoval na príslušný bod na mape. Áno, odpovedal druhý. A odtiaľto sa môžeme dostať pod zemím až na Mount Winnetou, nielen pešo, ale aj na koňoch? Určite i na koňoch. A tadiaľto chceš nás a 4000 našich bojovníkov previesť hore, aby prepadli Tatelaxataha a jeho prívržencov? Uf, to je ale odvážny plán. Prešiel už niekedy môj červený brat tou chodbou? Bol už niekedy tam vnútri? Ja nie, ale jeden z mojich predkov sa o to už tajne pokúsil a podarilo sa mu to. Cesta má východ na viacerých miestach, ale vedie až tá, kde sa aj ja chcem dostať. Za závojový vodopád? Áno, len tam sa dostaneme na koňoch. Na ostatné miesta sa možno dostať iba peši. Ale čo, keď sa to nepodarí? Čo budeme robiť, ak v jaskyni uviazne 4000 bojovníkov a nebudú môcť sa pohnúť ani dopredu, ani dozadu? Uvedomuje si môj brat, koľko potravy spotrebuje také množstvo ľudí a koní? Myslel som i na to, preto som sa vopred vydal sem, aby som preskúmal jaskyňu a prizval som k tomu jedine teba, nikoho iného, pretože si takisto strážcom medicíny ako ja a Tatelaxatah. Tebe môžem dôverovať. Tak už nestrácajme čas a začnime. Kiova sa zdvihol. Indiáni sa teda vlastne ani nehádali. To si iba tak živo vymieniali názory. Aj Komanč sa zdvihol, pomaly starostlivo poskladal mapu a chcel ju schovať. V tom som vstal aj ja, vystúpil som z krovín a prehovoril som. Moji červení bratia sa vydajú ďalej až o chvíľu. Uf, zvolal zdesený Kiova. Bledá tvár, uf, bledá tvár, zopakoval súčasne i Komanč. Vytrhol som mu mapu z ruky, vložil som si ju do tašky a postavil som sa tak, aby sa nedostali k svojim puškám. Potom som pokračoval. Mapu si zatiaľ ponechám, pretože vám nechcem pomôcť nájsť cestu, ktorá je na nej zakreslená. Indiáni sa už spamätali z prekvapenia a zatvárili sa bojovne. Kto si, že sa trúfaš okrádať ma? Opýtal sa Komanč.
a zároveň sa pohol smerom ku mne a k svojej puške. Vytiahol som revolver, natiahol som ho a odpovedal som mu. Nik som ti neukradol, ak ti tá mafa patrí, vrátim ti ju. A teraz preč od pušiek, lebo strelím. Nie som tu sám. Zamával som. Paperman Inchuinta, moja žena, ako aj Vinetuovci, sa k nám pomaly priblížili. Uf, uf, zvolal Kiova, keď uvidel Papermana. Z polovice modrá tvár a biela skôl. Pripojil sa k nemu teraz už aj naozaj vylakaný Komanč. A o tejto modrej tvári a o tejto skôl ste už počuli. Kto som teda ja? Opýtal som sa. Old Shatterhand, odpovedal Komanč. Old Shatterhand, zvolal aj Kiova, náš nepriateľ, náš najzaritejší nepriateľ. To nie je pravda. Nie som nepriateľ ani jediného človeka, a skôr by som mohol sa stať najväčším priateľom nejakej bledej tváre než červenej. Spýtajte sa svojich náčelníkov, ako som sa k ním správal. Opýtajte sa svojich starých bojovníkov, či odo mňa počuli čo i len slovo nenávisti, alebo či by mohli uviesť čo i len jediný môj čin pomsty. Milujem všetkých ľudí a milujem aj vás. Chcem vaše šťastie a preto sa staviam proti vášmu zámeru, ktorý vás ženie do nešťastia. Už dnes ho začíname uskutočňovať. Nestrpím, aby ste ho uskutočnili. Posaďte sa a odovzdajte mi svoje nože. Ste zajatí. Nie sme zajatí, ale... S týmito slovami sa Komanč na mňa vrhol, ale ja som ustúpil o krok doprava, uchopil som ho z boku a zhodil som ho na zem. Inchuinta si mu klakol na prsia a hravo ho premohol. Podobne si počínal starý chrabrý Paperman s Kiovom. Zajacom sme bleskové spútali, ani sa nepohli. Posadali sme si okolo nich. Vinetuovci medzi tým priviedli aj naše kone. Ja som z tašky vyťahol mapu a starostlivo som si ju poprezeral. Hneď som aj zistil, čo som potreboval. Obrátil som sa na Komanča. Avat Tovach, medicínmen Komančov, povedz mi, či máš veľkú zbierku kníh, teda knižnicu. Nemám, odpovedal. Ani jeden z Komančov nemá knihy. A vie Avat Tovach, kto má takú knižnicu? Tatelach sa tak na Mount Vinetu. Inak nikto? O inom neviem. V tom prípade tú mapu už nedostaneš. Vrátim ju pravoplatnému majiteľovi. Patrí totiž Tatelach Satohovi. Nemuste ju ukradli. To je lož, vybuchol medicínmen. Nie je to lož, ale pravda. Dokáž to. Hneď, lenže ty pravdepodobne nemáš vedomosti, ktoré treba na to, aby si pochopil, čo poviem. Táto mapa je očíslovaná, a to v jazyku majov, v nárečí pokončí. Tu dolu v rohu sú stovky jotuc, to znamená 5x40, teda 200. A tu v druhom rohu sú desiatky a jednotky, vuk laj, to znamená 7 a 10, teda 17. Táto mapa má teda číslo 217 a pod tým číslom je zaradená v niektorej knižnici alebo jej oddelený. Ukážem ju Tatelach Satohovi a zistíme, či mu nepatrí. Nič mu neukážeš a nič mu nepatrí. Túto mapu si ukradol ty nám. Si zlodej. Zavri ústa, lebo ti ich sám zavriem, ty starý drzak, preušil ho Paperman. Kde sú bratia Entrsovci? Nebol to zlý trik, keď vyslovil to meno. Indiáni zrazu zistili, že toho vieme viac, ako sa nás dávali. Nepodarilo sa im celkom skryť prekvapenie, aj keď sa rýchlo ovládli a Komanč sa lahostajným tónom začudoval. Entrsovci, a to je kto? Bratia, ktorí vám slúbili, že nás vydajú do vašich rúk. Teraz už viete dosť, aby ste sa presvedčili, že nemáme dôvod ani chuť zaobchádzať s vami v rukavičkách. Povedzte ešte jediné slovo, ktoré sa nám nebude páčiť a dostanete, koľko sa len do vás zmestí. Bolo by síce bývalo lepšie, keby Paperman bol nechal hovoriť mňa, ale mal pred sebou po dlhých rokoch opäť zajacov a ja som starému dobrákovi rád dožičil lacné potešenie, aby sa trochu povyťahoval. Medicínmeni
Po týchto slovách stichli. Zmienka o Entersovcoch im nahnala strach. Najprv sme si museli zajesť, a tak žena vybalila jedlo, ktoré sme si niesli so sebou. Odsedlali sme kone, dali sme sa im napiť a vyhľadali sme pre nich zelené krmivo. Mapa bola pre mňa dôležitejšia ako jedlo, tak som sa zahlbil do nej a prizval som si k tomu na pomoc aj Inču Intu, ktorý ma uisťoval, že jaskyňu dobre pozná. Čoskoro sme však narazili na rozpor medzi jeho znalosťami a mapou. Podľa mapy tu dolu v údolí len jeden vchod do jaskyne, ten, pred ktorým sme táborili. Hore však mali byť tri východy, dva úzke a jeden široký. Širokou šachtou mohli prejsť aj kone a vyúsťovala za závojovým vodopádom. Tie ďalšie dve boli prístupné iba peši. Boli to vlastne odbočky z hlavnej chodby. Jedna ústila hore v zámku, ale miesto sa nedalo presnejšie určiť, pretože kresba bola primalá. Druhá trasa nevystupovala až tak vysoko a končila sa vo vnútornom údolí, ako sa zdalo v blízkosti započatej stavby obrovskej sochy Vinetua alebo pri jednej či obidvoch diablových kazateľniciach. Inču Inta však nepoznal ani jeden z týchto troch východov. Vedel síce, že v dávnych časoch ich bolo viac, ale vraj sa neskôr zasypali. Ako k tomu došlo, nevedel. Tvrdil, že hlavná chodba je ešte vždy v dobrom stave. Je schodná, vo vnútri hory stúpa, náhle sa zužuje a končí pri skupine kvaplových stĺpov. Je to kúsok bokom od závojového vodopádu, ktorého šumenie počuť už v jaskyni. Kto mal pravdu? Inču Inta alebo mapa? Rozhodol som sa, že sa radšej spoľahnem na mapu, prinajmenšom pokiaľ ide o hornú časť jaskyne a východy z nej v tejto časti. Kým sme sa dostali až tam, dovtedy som mohol dôverovať aj znalostiam svojho sluhu, preto som sa rozhodol, že kone nenecháme tu vonku, ale ich zoberieme so sebou. Pôvodne sme predpokladali, že sa budeme musieť vrátiť k tomuto vchodu. Bola tu však aj možnosť, že aj tam hore široká a pohodlná cesta pokračuje až k východu, ako bola zakreslená na mape. A to by sme už boli takmer doma a nemuseli by sme sa vracať jaskyňou. A potom ešte sedieť 5 hodín v sedle na spiatočnej ceste. Inču Inta síce aj naďalej zastával názor, že ak pôjdeme ísť s koňmi, budeme sa musieť tadiaľto vrátiť. Ale ja som bol tej mienky, že nejaký rozumný človek by nemohol pristúpiť na myšlienku a zatarasiť všetky tri východy. Skôr som predpokladal, že budú iba zamaskované, skryté. Skrátka, spoliehal som sa na svoje dobré oči a kombinačné schopnosti. Hneď po jedle sme sa vybrali na prieskum jaskyne. Mali sme so sebou fakle a iné svietidlá. A keď sme nazreli do batohov našich zajacov, videli sme, že aj oni sú nimi dobre zásobení. Proti vlhkosti a chladu sme si vzali veľké, tenké, ale nepremokavé indiánske prikrývky, ktoré sme si prehodili cez plecia ako plášte. Kone sme opäť osedlali, medicínmenov sme priviazali o ich vlastné zvieratá. Zapálili sme niekoľko pochodní a vydali sme sa na jazdu pod zemím, od ktorej som si sľuboval úspech, hoci som vôbec nevedel, odkiaľ by mal vlastne prísť. Potreboval by som veľa stránok, keby som mal opisovať, čo i len priblížiť vnútrajšok tejto jedinečnej jaskyne. Musím sa toho predbežne vzdať. Neskôr sa mi, ak iste ešte naskytne dosť príležitosti, aby som ju vykreslil tak, ako by si to zaslúžila. Často bude o nej reč aj vo Vinetuovom testamente, pretože sa stala dejiskom udalostí, o ktorých zatiaľ musíme ešte pomlčať. Cesta teda viedla nádherným prostredím. Viedol nás Inču Inta spolu s Vinetuovcom, ktorý niesol faklu. Za nimi som šiel ja so svojou ženou. Nasledovali zajaci, potom Paperman s ostatnými príslušníkmi Vinetuovského klanu. Jeden z nich niesol druhú faklu.
Keď nestačili pochodne, zapálili sme i lampáše. Cesta nepretržite stúpala, miestami dosť prudko. Jaskyňa bola aj na najnižších miestach taká vysoká, že sme vôbec nemuseli zoskakovať z koní. Podzemné priestory, ktorými sme prechádzali, sa jeden druhému vonkoncom nepodobali. Obrazy sa ustavične menili, nasledovalo prekvapenie za prekvapením. Aj keď sme nevychádzali z údivu, občas sa niektorý z nás nezdržal a nahlas obdivne vykríkol. Ocitli sme sa v nádhernej ríši kvaplovej rozprávky, s ktorou sme sa práve zoznamovali. Vzácne myšlienky sa tu zhmotňovali. Živci, aragonite a sintery. Vyrastali ako stalaktity dolu zo stropov. Takisto nádherné stalagmity im stúpali v ústretí z dola. Spájali sa s nimi a vytvárali píšťaly, stĺpy, orgány a iné útvary, o ktorých by si človek nikdy nepomyslel, že patria podzemnému svetu. Podrobnejšou prehliadkou sme sa žiaľ nemohli zdržiavať, museli sme ju odložiť na neskorší čas. Hnalo nás to dopredu a hore k miestu, kde sa malo rozhodnúť, či sa dostanem ďalej alebo nie. Tak sme prechádzali chodbami a tunelmi, malými komorami a rozľahlými sálami, refektóriami a domami, predsieňami a širokými stĺpovými halami, verandami a koridormi. V priepastiach pozdĺž cesty šumela rieka. Občas sme preklzli pomedzi pramienky vody, ktoré akoby vystrekovali z neviditeľných záhadných hadíc. Prechádzali sme miestami, kde akoby pršalo. Videli sme, ako sa rinú kaskády a valia sa lúče vody z neviditeľných strešných odkvapov. Nikde sme sa však nezdržovali, len sme poháňali kone, až kým sa šikmá cesta neskončila. Razom sa zmenila na úzky, nepohodlný chodník, ktorým sa dalo ísť iba peši. Vidíš, že som mal pravdu, riekol Inču Inta. Jazda nie je ďalej možná. Tu nie je východ, ktorý by vyúsťoval za vodopádom. Zdalo sa, že má pravdu. Stali sme ešte v širokej chodbe zatarasenej dvojitou skupinou stalaktitov a stalagmitov. Od nich vpravo odbočovala už iba úzka cestička. Na mape však okrem tejto odbočky pokračovala rovno ďalej. Dostali sme sa teda na rozhodujúci bod celej trasy. Teraz sa malo ukázať, či sa ešte môžem spoliehať na svoje oči a kombinačné schopnosti alebo nie. A tak som sa pustil do skúmania kvaplovej hradby. Čo skoro som zistil, že i bez veľkého dôvtipu možno nájsť správne riešenie. Stalaktity sú totiž kvaple, ktoré sa tvoria z hora do stropu dolu, stalagmity zase rastú z dola nahor. Keď sa uprostred stretnú, vytvoria stĺpy a ich zoskupenia. Stalagmity vyzerajú ináč ako stalaktity. Ľahko sa dajú rozoznať, pretože majú odlišnú štruktúru, odlišné zloženie i stavbu. Videl som, že kvaple visiace dolu sú pravé, ale dolné kvaple pravé neboli. Boli to stalaktity a nie stalagmity. Nevytvorili sa na tomto mieste, ale ich sem privliekli a poskladali ľudia. Prečo a na čo? Odpoveď bola prostá. Aby sa uzavrela široká cesta, aby sa zakryl východ. Bolo to celkom tak, ako som tušil. Potriasol som krajným stalaktitom, pohol sa. Odvalil som ho nabok. Aj ostatní pozoskakovali z koní a začali mi pomáhať odtiskať ďalšie kvaple. Po krátkej chvíli sme uvoľnili širokú štôlňu natoľko, že sme sa mohli presvedčiť o jej pokračovaní. Otvor sme zväčšili natoľko, aby sa cez heň prepchal chlap. Požiadal som papermana a mladenca s faklou, aby ma nasledovali. Chcel som vedieť, čo bude ďalej. Ostatní mali na nás počkať a medzi tým mali odstraniť aj ďalšie kvaplové balvany, tak, aby mohli prejsť aj kone. Zapálili sme zo zásob ešte jednu pochodeň a predierali sme sa ďalej, prirodzene pešky. Stúpanie bolo ešte strmšie ako doteraz. Potom sme začuli šum, hluk a napokon burácanie v takej bezprostrednej blízkosti ako nedávno pri Niagare. Hukot a burácanie
postupne tak silnelo, že sme si nepočuli ani vlastné slová. Stena po našej pravici sa prepadla v hlbočine. Lava pokračovala. Zhora k nám presvítalo svetlo akoby cez silné mliečne sklo. V tom sme za ohybnom cesty uvideli závojový vodopád, ako sa valí dolu a vytvára riečku, popri ktorej sme predtým išli k jaskyni. Bol to taký silný prievan, že sme si museli pridržať klobúky. Postupovali sme ako na horskej ceste, kde si vo Švajčiarsku. Z jednej strany skalná stena, z druhej zývajúca priepasť, v ktorej sa strácal vodopád. Nechránilo nás nejaké zábradlie. Cesta však bola pevná a dosť široká, takže mohli po nej ísť aj kone v štvorstupe. Tak sme prešli pozdĺž celého vodopádu, až kým svetlo zhora nezmyslo a my sme sa opäť ocitli v tme, odkázaní na svetlo svojich pochodní. Bola to štôlňa, ktorá opäť veľmi stúpala. Neviedla však rovno, ale sa ohýbala. To sme opäť počuli hukot vodopádu. Neustále sa zosilňoval a keď nás už takmer ohlušoval, vtedy sme znova videli aj denné svetlo, ktoré k nám však už neprenikalo zhora, ale spredu. Šli sme za ním a tak sme sa o chvíľku z jaskyne dostali na čerstvý vzduch. Vlastne to ešte nebol východ z jaskyne, ale priestor medzi hučiacou masou vody a vysokou skalnou stenou, cez ktorú sa rútil vodopád. Stáli sme tesne pri priepasti, v ktorej sa strácali jeho vody. Tadiaľ dolu sme už nedávno tiež prechádzali. Ocitli sme sa v situácii, v akej bývajú návštevníci niagarských vodopádov, ktorí sa dávajú zaviesť až ku valiacim sa vodným masám, aby o tomto neskôr rozprávať mohli. Stačilo už iba zájsť na koniec spádu medzi vodou a skalou, prejsť kroviskami a človek opäť stál na pevnej, suchej zemi. Teraz som už vedel dosť. A tak sme sa vrátili k našim čakajúcim spoločníkom, ktorí však s prácou ešte neboli hotoví. Niektoré stalaktity boli také ťažké, že ich odsun trval veľmi dlho. Preto som sa rozhodol využiť čas na ďalší prieskum. Zaujímalo ma, kam vedie úzka chodba. Namiesto Papermana som si vzal za sprievodcu Inču Intu a jedného mládenca s faklou. Súhlasil som, aby išla aj manželka, hoci jej prítomnosť našu expedíciu skôr sťažovala, ako uľahčovala. Vyrátal som si, že sme presne pod miestom, na ktorom hore začali so stavbou obrovskej sochy Vinetua. K miestu, kde sa podľa mapy chodba delila na dve menšie, nemohlo byť od nás ďaleko. Keď sme tam dorazili, hneď som aj zistil, že aj tu sú stalaktity na miesto stalagmitov. Aj táto cestička bola zamaskovaná. Inču Inta si nič nevšimol, ba ani sa len nepristavil. Netušil, že sa tu cesty rozchádzajú. Len pokračoval i s faklonosičom v ceste ďalej. A ja som ich nasledoval. Nič som však nepovedal. Chodba, ktorú sme obišli, ak iste viedla k diablovým kazateľniciam. Tento objav som si zatiaľ nechal pre seba. Druhá chodbička na mape viedla do hradu. Aj s tou som sa rozhodol zoznámiť ešte dnes. Išli sme po tejto úzkej chodbičke až potiaľ, kde sa zdanlivo končila. Tu sa končí, povedal Inču Inta a zastal. A nedá sa ísť ďalej? Opýtal som sa. Nie, presne ako predtým. Áno, urobíme ako predtým. Odstraníme kamene, ktoré zatarasujú chodbu a ihneď uvidíme, či sa tu nekončí, ale pokračuje aj za nimi. Stalaktity tu neboli veľmi ťažké. Odvalil som niekoľko nabok a Inču Inta mi pomáhal. Hneď sa ukázalo, čo som si myslel. Chodba naozaj pokračovala. Tu nebolo treba poodnášať všetky kvaple cez tie, čo zostali, stačilo preliesť. Ďalej nám už nič nebránilo, aby sme napredovali. Keď sme prekonali túto prekážku na nové bariéry, sme už nenarazili. Jaskyná chodba však neustále stúpala.
Napokon sa aj toto prírodné vyhlbenie pominulo a cesta pokračovala už len pomedzi skalné trhliny, umelými schodami a klenutými chodbami. Vzduch v nich bol mimoriadne suchý a čistý. Nepozrel som sa na hodinky, ani som nerátal schody či naše kroky. Mal som však pocit, že stúpame už viac ako štvrť hodinu. Tu sa schody náhle skončili. Ďalej to už nešlo. Zostali sme trčať na úzkom kamennom schodišti. Pod nohami sme mali schody tiež zprava a zľava a nad sebou steny. Nikde nejaký otvor, dvere, okno alebo niečo podobné. Ako ďalej? Priamo nad posledným, teda najvyšším schodom, bola v strope zasadená kamenná doska. Nemohla byť ťažká, pretože merala na najvyš 3x3 piade. Pokúsil som sa ju zdvihnúť, nešlo to. Potom som v nej objavil dve priehlbinky. Skúmal som ich účel. Dalo sa do nich vopchať ostrie noža. Tak som sa mal čoho zachytiť. Pokúšal som sa doskou pohnúť. Skúsil som to dopredu, dozadu, doprava, márne. Ale doľava sa konečne pohla. Mal som pocit, že sa pohybuje po valci. Nado mnou sa ukázal štvorcový otvor. Dosť veľký, aby sa ním prepchal človek. Neskúsil som to však hneď. Najprv som opačne do neho strčil iba hlavu, tak do výšky očí. Uvidel som veľmi vysoký, osemboký, vymurovaný priestor s dvoma dverami. Steny boli úplne pokryté porastom mučenky, ktorej výhonky siahali až hore na strop, na ktorom boli dokola početné otvory. Nimi dovnútra prenikalo svetlo. Výhonky boli také husté, že nebolo vidieť ani steny, po ktorých sa rozvetľovali, zelenali a kvitli. Vzhľadom na pomerne neskoré ročné obdobie to bolo vysvetliteľné tým, že nerastli vo voľnej prírode, ale vnútri uzavretého priestoru. Múčenka má, ako je známe, vyše 200 druhov. Tu boli zastúpené iba dva. Steny pokrývala odroda Passiflora quadrangularis, ktorej nádherné kvety s vnútorným ružovo-červeným nádychom mali priemerne 10 mm. Poskytovali bezpríkladne nádherný obraz. Od tohto pozadia sa na jednej strane odrážala bielokvitnúca Passiflora incarnata, ktorá bola sformovaná tak, že vytvárala vzpriamený kríž vysoký 4 metre. Nápadný znak kresťanstva na tomto tajúplnom mieste, ktoré som nepoznal. Oproti mne boli zatvorené dvere. Na mojej strane boli ďalšie, ale tie som uvidel, už keď som sa vyťahol vyššie a keď som vystúpil z otvoru. Ukázalo sa, že na tejto strane miestnosti vedie niekoľko schodov k východu, ktorý bol zavretý na závoru. Vystúpil som hore, závoru som odsunul a dvere som otvoril. Ocitol som sa vonku. Nebolo času presnejšie určiť polohu miesta, kde som stál. Radšej som dvere opäť zavrel, zišiel som dolu schodmi a obrátil som sa na Inču Intu, aby vystúpil hore a povedal mi, či vie, kde to sme. Keď bol pri mne, len čo uvidel miestnosť plný údivu, riekol. Uf. To je predsa kvetinová kaponka, v ktorej sa modlieva Tatelach Sata. A ku komu sa tu modlieva? Opýtal som sa. K veľkému a dobrotivému Manituovi. Ku komu inému? Ale tamto je predsa kríž, symbol kresťanstva. Ten pochádza od Vinetua. On ho vypestoval. Povedal, že je to znak jeho brata Old Shatterhanda. Že ho ešte nechápe, ale že sa mu naučí rozumieť, tým lepšie. Čím vyššie vyrastie. Mal ťa nesmierne rád. Môžete si predstaviť, ako hlboko ma to dojalo. Dojatie som však musel rýchlo prekonať. Pýtal som sa ďalej. Kam vedú dvere, tam na protilahlej strane, do spálne Tatelach Sataha. A tam tie nad schodami, von, nahoru. Nikto netušil, že existuje ešte skrytý vchod, ktorým sme sa sem dostali. Po ňom vystúpila k nám aj manželka spolu s nosičom pochodne.
Keď uvidela miestnosť celú pozarastanú vlúčenkou, nadšene vykrikla. A keď tam dolu nemohla počuť, čo o miestnosti povedal Inču Inta, i hneď uhádla, na čo je táto miestnosť. To je preca modlitebňa. S týmito slovami podišla do prostred miestnosti, kde stála lavica pokrytá kožušinou. Posadila sa na ňu oproti krížu a pokračovala. Tu teda sedáva Tathāgata Satthāgata a hovorí s Bohom, svojim jediným pánom. Pred sebou má kríž, pozemské trápenie, ktoré spasí jednotlivcov a celé národy. Tu sa modlieva za vykúpenie svojej rasy. Rada by som tu sedávala spolu s ním a modlila sa, aby ho pán Boh vyslyšal. Môžeš tu zostať a modliť sa, povedal som na to. My sa teraz vzdialime, ale čoskoro sa vrátime. Sem? Opýtala sa. Áno, sem. Kedy? Za takú polhodinku ideme po zajacov a tajnou cestou ich privedieme do zámku. Takto ich okrem nás nikto neuvidí. Nechcem, aby sa ich súkmeňovci dozvedeli, kde sú. Nemá zmysel, aby si nás prevádzala späť do jaskyne. Aj tak by si sa čoskoro musela s nami vrácať. Dobre, zostanem teda tu, ale čo mám robiť, keď ma tu niekto pristihne? Nikto predsa v tebe nebude vidieť nepriateľa, nech by to už bol ktokoľvek. A okrem toho, ťa tu nikto ani nemusí nájsť. Stačí, keď vyjdeš po schodoch von. Tam za dverami ťa nikto nebude hľadať. Máš pravdu, počkám tu. Opäť sa posadila na lavicu. My sme zostúpili späť do chodby. Nenechali sme ju však otvorenú. Dosku sme zasunuli na pôvodné miesto. Potom sme sa vrátili k čakajúcim druhom. S prácou už boli takmer hotoví. Stalaktity boli takmer všetky preč. Sadol som si, kým cestu celkom neuvoľnia. Ako som tak potichu sedel, pocítil som, že na mňa čosi zo stropu padá. Nebola to voda, ale rozdrobená hornina. Sypala sa na mňa ako múka alebo piesok. Občas sa v nej vyskytol aj kamienok, veľký ani hrášok, fazula alebo orech. Pozrel som hore. Svetlo našich fakiel nedosahovalo až k stropu, ale napriek tomu som priamo nad hlavou uvidel úzkú trhlinu. V jaskyniach sa však podobné javy vyskytujú často. Preto mi ani len nezišlo na aby som pátral po príčinách tejto trhliny. Keď bola široká štúlňa celkom uvoľnená, povedal som ostatným, že sa tu musíme rozdeliť. Obidvaja medicínmeni Inču Inta a jeden faklonosič mali ísť spolu so mnou hore do zámku. Ostatní mali vziať naše kone a pod vedením Papermana sa mali vydať po uvoľnenej širokej šachte, ktorá, ako sme predtým sami zistili, naozaj vyúsťovala až k závojovým vodopádom. Odtiaľ sa mali i hneď vrátiť na zámok. Počkali sme, kým neodišli. Potom som medicínmenovi zaviazal oči a vystrihal som ich, aby sa nepokúšali klásť odpor. Komanča som viedol za ruku ja, Kiovu zas Inču Inta. Indián s pochodňou kráčal ako prvý. Tak sme znovu stúpali k modlitebni. Keďže mali zajaci zaviazané oči, postupovali sme tak pomaly, že nám teraz táto trasa netrvala pol hodiny. Ako som slúbil, ale ubehlo vyše hodiny. Kým sme zastali na poslednom schode, keď som sa opäť chystal odsunúť dosku, začul som hlasy. Zdalo sa mi, že moja žena nie je sama. Padacie dvere som preto otváral čo najtichšie. Prestrčil som cez otvor opatrne hlavu do výšky oči, aby som sa presvedčil, kto to hovorí. Moja žena tam však nebola. Zrejme sa ukryla za schodiskovými dverami, vedúcimi do voľnej prírody. Na lavici oproti krížu teraz sedel Tathāgata Satthāgata. Okolo neho stálo 20 apačských náčelníkov, mladších mužov, ktorých som už nepoznal. Najstarší ešte nemal viac ako 50 rokov. Starý strážca veľkej medicíny im rozochveným hlasom držal reč. Počul som už len jej pokračovanie.
Náš dobrý Manitu je väčší, miliónkrát väčší, ako si červení muži doteraz mysleli. Domnievali sa, že je to iba ich boh a nie boh všetkých ľudí. Keby to bola pravda, aký by bol malý? Boh niekoľkých úbohých indiánskych lúčikov, ktoré môže bledá tvár rozdrviť, rozdúpať, zničiť. Aký veľký a aký mocný by oproti tomu musel byť boh belohochov. A ako veľmi by sme si museli želať, aby tento boh bledých tvári zaujal miesto bezmocného Manitua indiánov. Táto túžba sa nám však splnila skôr, ako sme ju vyslovili. Pozrite na tento kríž, kvitne, aby nás spasil. Berie nám Manitua, aby nám Manitu dal. Hovorí nám, že existuje iba jeden všemocný, vševediaci, najsilnejší, najdobrotivejší a ďalej nám hovorí, že by sme mu upierali všemocnosť a všelásku, keby sme ho chceli mať iba pre seba, len pre nás, pre najnešťastnejších zo všetkých národov a pre najslabšiu zo všetkých rás, kríž spočíva v zemi a týči sa k Bohu. To je jeden jeho význam, zároveň rozťahuje ramená, aby objal všetkých ľudí a celý svet. To je jeho druhý význam. Nikto z nás to nevedel. Toto poznanie nám priniesol Old Shatterhand. My sme ho však neprijali. Iba jedinému z nás táto zvesť prenikla do srdca. Vinetuovi. Vinetu mal otvorené oči, skúmal svoje srdce a začal veriť. A čím pevnejšia bola jeho viera, tým častejšie prichádzal za mnou a prosil ma, aby som mu dovolil zasadiť tieto kvety utrpenia a vypestovať tento kríž na obľúbenom mieste mojich modlitieb. Jeho vrúcným prianím bolo priviesť ku mne Old Shatterhanda. Chcel, aby jeho biely brat uvidel tu na tomto mieste, ako myšlienka kríža a viera v jedného veľkého Manitua zapustila korene v srdci jeho červeného brata, ako zakvitla a aké plody priniesla. Bol som proti tomu. Nenávidel som Old Shatterhanda, preto Vinetu, tento nádherný a neporovnateľný človek, odišiel a už sa nevrátil. Vrátilo sa však, čo žilo v jeho srdci a prišlo i ku mne. Deň čo deň ma to hnalo do tohto priestoru. Naučilo ma premýšľať, prinieslo mi svetlo. Naučilo ma modliť, ale už nie k slabému, malému Manituovi červených mužov, ale k mocnému, nekonečnému, vznešenému Manituovi Old Shatterhanda. Iba on je schopný nám, svojim červeným deťom, vdýchnuť novú dušu, aby sme sa konečne stali tým, čím sme sa mali stať, ale sme sa nestali. Old Shatterhand, ktorému som odopieral svoj dom a srdce, je dnes tu. Dnes ho milujem, dnes viem, že bez neho nič nemôžem, tak ako červená rasa nezmôže nič bez bielej. On bude tou bledou tvárou, ktorá nám prinesie stratené medicíny. Viete, čo to znamená? On nás zjednotí v láske, hoci sa chceme zahubiť v nenávisti. A zatiaľ, čo my... Tatelach satach uprostred vety zmlkol. Naša pochodeň, ktorú sme ešte nestačili uhasiť, začala hlasno prskať. Lietali z nej iskry. Čmut sa začal valiť z otvoru okolo mňa. Indiáni ho ihneď zacítili a napokon uvideli. Všetci hľadeli smerom ku mne. Prekvapený Tatelach satach sa zdvihol a tak mi nezostávalo iné, ako vystúpiť z otvoru. Old Shatterhand zvolal. Ten, o ktorom hovorím. Old Shatterhand, to je on? Spýtali sa náčelníci. Áno, je to on, odpovedal Tatelach satach. Otvor v podlahe, kam vedie, odkiaľ prichádzaš? Pristúpil som k Tatelach satachovi a vybral som mapu, ktorú som získal od medicínmena Komančov. Rozložil som ju a podal som mu ju hovoriac. Pozri sem, uvidíš, odkiaľ prichádzam. Tatelach satach uvidel nadpis na mape, ako aj jej číslo a nahlas vykríkol. Z tajnej knižnice, dôležitá mapa ukradnutá jednému z mojich predkov.
Po zlodejovi sme až doteraz márne pátrali. V podozrení bol vtedajší medicínmen Komančov, ktorý sa tu zdržiaval niekoľko týždňov ako hosť a často chodieval i do knižnice. A teraz mi mapu vracia Old Shatterhand. Aký div, aký úžasný div, od koho ju máš? Od zlodejovho potomka. Ukážem ti ho. Stačilo zavolať na Inču Inta spolu s nosičom fakle. Priviedol zajacov. Apačskí náčelníci ich ihneď identifikovali a od údivu začali kričať. Pohybom ruky som ich utišil. Ticho, nesmú sa dozvedieť, kde sú. Všetko vám porozprávam neskôr. Je tu nejaká miestnosť, odkiaľ by väzni nemali ujsť a kde ich nikto neuvidí? Máme tu dobré a bezpečné väzenie, odpovedal Tatelachsata. Potichu vydal rozkazy nášmu obrovi. Ten spolu s flakonosičom odviedol zajacov do väznice. Obra som požiadal, aby sa ešte vrátil, že ho budem potrebovať. V tom sa nad schodiskom otvorili dvere vedúce na voľné priestranstvo a v nich sa zjavila moja manželka, ktorá sa tam zavčasu utiahla pred náčelníkmi. Keď ma teraz cez potvorené dvere zbadala, usúdila, že sa takisto môže ukázať. Môžete si aj vy predstaviť, že to údiv náčelníkov veru nejako nezmenšilo. Teraz som im už mohol vyrozprávať o všetkom, čo som pokladal za potrebné. Celkom som však nechcel dať nazrieť do svojich úmyslov a plánov nikomu z nich. Keď som skončil, vrátil sa k nám Inču Inta a oznámil nám, že zajaci sú dobre zaistení a že Paperman a jeho skupina práve dorazila na zámok od závojového vodopádu. Oznámil som Inču Intovi, že ma ešte raz bude musieť sprevádzať do jaskyne a preto nech zadováži dve nové pochodne. Moja žena chcela vedieť, že musí byť pritom aj ona. Nepovažoval som to za potrebné. Tatelachsata, keďže očakáva návštevu Kolmy Puši, rád by obidve ženy zoznámil, prirodzene som proti tomu ani trochu nenamietal. A tak len čo Inču Inta pripravil pochodne, znovu sme zostúpili do jaskyne. Musím ešte podotknúť, že 20 apačských náčelníkov prišlo na miesto iba dnes za našej neprítomnosti a že si postavili stany v hornom mestečku. Tvorili štáb veľkých apačských kmeňov, na ktoré sa Tatelachsata mohol spoľahnúť. Mal som celkom špeciálny dôvod na to, aby som sa vrátil do jaskyne. Chcel som ju preskúmať naozaj dôkladne, pretože malú časť som zatiaľ nepoznal. Pripomínam, že široká chodba, po ktorej sa dalo ísť aj na koňoch z údolia jaskyne, ústila opäť vonku za závojovým vodopádom. Na mieste, kde ju zatarasovali stalaktity, ktoré sme odstránili, z nej odbočovala doprava úzka stúpajúca štôlňa, ktorá bola schodná iba pešo a končila sa v kvetinovej modlitebni. Túto časť sme už poznali, lenže dolu v jaskyni z nej odbočovala ešte aj iná úzka trasa, ktorú sme obišli. Všimol som si to iba ja, z mojich sprievodcov nikto iný, pretože bola takisto zamaskovaná stalaktitmi, ktoré naznačovali, že aj tu ide o schodnú cestu, ibaže je zatarasená kvaplovými kameňmi. K tomuto miestu sme sa teraz vrátili. Vzal som so sebou iba Inču Intu, pretože bol medicínmenovým dôverníkom. A objav, pred ktorým sme stáli, nepochybne patril medzi dôverné veci. Keď som porovnával terén nad zemou a pod zemou, usúdil som, že ak široká chodba vyústiuje v údolí za vodopádom a úzka zasa dosahuje najvyššiu úroveň na zámku, odbočka, ktorú som teraz hľadal, by mala vyústiovať niekde medzi nimi, teda medzi vodopádom a zámkom. Keď som uvažoval o tom, ktoré miesto by mohlo pripadať do úvahy, môj odhad za každým narážal na diablovú kazateľnicu, alebo, ako sa tu nazývala, ucho diabla, okolo ktorého sme už raz prechádzali, keď nám medicínmen ukazoval závojový vodopád.
Bol som presvedčený, že toto miesto je v každom prípade spojené s veľkou tajomnou jaskyňou. Kto vie, akú dôležitú úlohu hralo toto spojenie pred 1000 rokmi, keď som sa teraz pokúšal poodhaliť niečo z tohto tajomstva, musel som to robiť čo najdiskrétnejšie a nezaťahovať do toho ľudí, ktorí si takú dôveru ani nezaslúžia. To bol dôvod, prečo som so sebou vzal iba verného Inču Intu. Keď sme prišli na miesto, kde som predpokladal odbočku, zastavili sme sa, aby som preskúmal kvaplové skaly, vyrastajúce z našachty hore. Ani toto neboli stalagmity, boli to stalaktity, teda vznikali tam, kde stáli, ale boli sem privlečené. Odsunuli sme z nich toľko, koľko bolo treba a veľmi rýchlo sme zistili, že za nimi naozaj stúpa úzka štôlňa. Môj odhad sa teda potvrdil. Zostávala otázka, kam vedie. Aby sme sa to dozvedeli, museli sme sa pustiť po jej stope. Najskôr sme si trochu odpočinuli po námahe spojenej s odtiskaním ťažkých kvaplov. Všade okolo nás vládlo ticho a tak sme začuli podivný praskot doliehajúci k nám z diaľky. Pravdepodobne z miesta, kde sa začínala odbočka zo širokej štôlne. Čo to len mohlo byť? Kto to mohol spôsobovať? Že by tam niekto bol? Naša bezpečnosť si vyžadovala, aby sme sa o tom čo najskôr presvedčili. Zdvihli sme teda fakle a nahlili sme sa k miestu, odkiaľ sa k nám šíril ten zvuk. Zistili sme, že ho nespôsobujú ľudia, ale úlomky padajúce z klenby. A to presne na mieste, kde som predtým sedel a spozoroval nad sebou trhlinu. Teraz bola už širšia a väčšia ako vtedy. Vypadli z nej už pomerne veľké kvaplové kusy. Isté bolo, že tam hore sa niečo uvoľňovalo. Kto chcel tadiaľ prejsť, musel byť od tejto chvíle opatrný. Ďalej som sa vecou nezaoberal, veď som nemal ani najmenšiu potuchu, čo bolo príčinou tohto úkazu. Vrátili sme sa na naše pôvodné miesto, kde sme sa zaoberali uvoľňovaním novoobjavenej úzkej bočnej chodby, ktorej vyústenie sme ešte nepoznali. Tak sme sa vydali k nemu. Obor Inču Inta od prekvapenia nevedel prísť k slovu. Si ako Vinetú, povedal. Všetko počuješ, všetko vidíš, všetko nájdeš. My tu bývame odjak živa a nepočujeme nič. Nevidíme nič, nenájdeme nič. Si ako on a on bol ako ty. Aj táto chodba stúpala jaskyňami, ale oveľa strmejšie ako predošla. Napokon sa končila. Na tomto konci však neboli nejaké dvere. Stena, skala, bola tu iba spletenina koreňov a výhonkov, ktoré vyrastali zo zeme a pokrývali zvyšný kús. Tvorili takú nepreniknutelnú bariéru, že sme si museli pomáhať nožmi. Rezali sme nimi všetko, čo nám stálo v ceste a odrezky sme hádzali za seba. Takto sme sa predierali krok za krokom, až kým sme sa neocitli v hustom krovi, kde nás vítalo denné svetlo. Mohli sme zahasiť aj fakle. Krovie spolu s iným rastlinstvom vyrastalo z hromad kamenia, ktoré tu boli navršené, aby zakrývali chodbu, z ktorej sme vyšli. Preto sme sa usilovali zanechať čo najmenej stôp, polámaných konárov a vetvičiek. Tu sme našli aj odpoveď na otázku, kde nás chodba zaviedla k ľavému uchu diabla. Presne ako som predpokladal. Pravé ucho diabla bolo oproti na druhej strane cesty. Uf, zvolal Inču Inta. To je neuveriteľné. Objaviť niečo také staré ako toto nie je nič neuveriteľné, odpovedal som. Sme pri vašej diablovej kazateľnici, ktorej tajomstvo sa nikomu nepodarí odhaliť. Nie, v skutku? Veru nie. Ani Vinetuovi sa to nepodarilo. Len počkaj, možno sa to podarí práve tebe. Mne? Opýtal sa prekvapený. Áno, tebe. To nie je možné. Nielenže možné, ale dokonca veľmi pravdepodobné. Sľubuješ, že to nikomu neprezradíš?
Zatiaľ ani Tatela Satahovi. Sľubujem, uistil ma Inču Inta a hľadil na mňa plný napätia. Dobre teda, najprv sa tu trochu rozhliadneme. Vystúpime na ucho diabla, aby sme vedeli, ako to tam vyzerá. Vystúpili sme hore. Ocitli sme sa vo veľmi podobnej situácii ako na diablovej kazateľnici, kde mladý orol skolil medveďa a kde som viedol dialógy so svojou ženou z kazateľnice na kazateľnicu. Aj tu boli dve kazateľnice, presne ako tam. A na druhej strane cesty stáli ďalšie dve, paralelne od seba vzdialené. Povrchný pozorovateľ by sa teda mohol domnievať, že tu nejde o jednu, ale o dve elipsy, v ktorých ohniskách možno nahlas počuť aj tichý hovor, totiž o jednu elipsu na tejto a o druhu na opačnej strane cesty. Premýšľajúci pozorovateľ si však musel všimnúť už na prvý pohľad, že ani tam, ani tu nejde o skutočnú elipsu, ale že tento obraz vznikne iba vtedy, keď sa obe dve časti spoja líniami vedúcimi ponad cestu. Potom by však mohlo ísť o veľkú dvojelipsu so štyrmi ohniskami, dvoma tu a dvoma tam. Ich správne využitie mohlo umožniť rôzne zvukové experimenty, ktoré sa nezasvetenému museli javiť ako neuveriteľné. Ako som povedal, bolo to jasné už na prvý pohľad, lenže tento náš prvý pohľad teraz upútalo čosi celkom iné. Bola to veľmi nápadná zmena, ktorá sa tu v okolitej scenérii udiala od našej poslednej návštevy, teda prvej návštevy v týchto končinách. Rozostávaná socha Vinetua odvtedy vzrástla natoľko, že sa to dalo vysvetliť iba veľkým stavebným ruchom, čo tu i teraz vládol. Počtom povozov, ktoré sem privážali opracované kamenné kvádre z kameňolomu. Počtom robotníkov, ktorí sa nimi zaoberali, skladali z nich sochu, viazali ich pomocou železných vretien a klinov. Postava už bola dokončená do pása. Črtala sa už aj umelá skala, o ktorú sa mala opierať. Lešenie, na ktorom mali pracovať montéri, stavali síce iba dnes, ale už dávalo tušiť, aké obrovské rozmery mala mať celá stavba. Keď si Inču Inta všimol, že venujem pozornosť tomuto dianiu, riekol. Pracujú ako v horúčke, už nie sú si svojou vecou taký istý. Každým dňom sa presviečajú, že nie celý svet zastáva ich názor. Preto chcú sochu dokončiť čo najskôr, aby zapôsobila na tisíce hostí, ktorých tu očakávajú. Želateľným dojmom. Keď som si bol vziať fakle, dozvedel som sa, že sa rozhodli pracovať vodne v noci, pretože sa už dopočuli, že aj ty si proti. Nazdávali sa, že ťa ľahko otisnú nabok. Ach, asi najviac pán Okichtin čazvaný Antonius Paper. Len nech sa pechoria, my sa však musíme venovať svojim povinnostiam. Chceli sme vyskúšať, či sa práve tebe nepodarí objaviť tajomstvo vašich kazateľníc. Na tejto strane máme dve a tamtej ďalšie dve. Ja zostanem na tejto prvej, ty však prejdi oproti na druhú stranu a postav sa takisto na prvú kazateľnicu. Postav sa na ňu a normálnym hlasom vyslov 10 čísel. Ja ti ich zopakujem, aj keď by som ich odtiaľto nemal normálne počuť. Ty ich zopakuješ mne? Opýtal sa Inču Inta. Vari ťa budem počuť? Áno, to nie je možné. Len vydrž. A teraz choď. Cestou nikomu ani múk o tom, kam ideš a čo chceš robiť. Zatváril sa neveriacky, ale odišiel. Hľadil som za ním, ale dával som pozor, aby ma nevideli robotníci a závozníci pohybujúci sa po ceste. A Inču Inta prešiel nepozorovaný na druhú stranu cesty a vystúpil na prvú kazateľnicu. Čakal som s napätím, či sa pokus podarí. Načúval som a naozaj som začul 10 čísel. Párne čísla od 2 do 20. Chvíľočku som počkal a potom som ich tak isto pomaly a zreteľne zopakoval. Uf,
Začul som čudujúceho sa Inču Inta. Si to naozaj ty? Ja som to, potvrdil som. A počul si ma? Tak, ako ty mňa. Prejdi teraz na druhú kazateľnicu a povedz niečo iné. Čo? Čokoľvek, vyslov nejakú otázku a ja ti na ňu odpoviem. Dobre, už bežím. A ja som zostúpil a prešiel som na druhú kazateľnicu. Nebola zarastená kríkmi a tak som sa hore dostal rýchlo. A v zápätí som aj počul praskanie dreva, ktoré spôsoboval Inču Inta predierajúcim sa krovím. Keď bol na mieste, opýtal sa. Si ešte tam? Počuješ ma? Áno, počujem ťa, znela moja odpoveď. Nepovedal som mu však, že som aj ja zmenil stanovisko. Mám zasa rátať? Áno, 10 iných čísel. Inču Inta odriekal nepárne čísla od 11 do 41. A ja som ich po ňom zopakoval. Potom som ho požiadal, aby sa vrátil na prvú kazateľnicu a odtiaľ, aby odrátal ďalších 10 čísel. Videl som, ako na ňu vystupuje. Keď bol hore, odriekal čísla, ale ja som nepočul nič. Vedel som všetko, čo som potreboval. V skutku išlo o dvojitú elipsu, podľa toho, v ktorom ohnisku človek stál, bolo alebo nebolo počuť na kazateľniciach, čo sa hovorí na druhej strane. Vyšiel som dolu zo svojej kazateľnice a vrátil som sa na cestu. Inču Inta ma zbadal a prišiel tam tiež. Naposledy si mi neodpovedal, riekol, alebo som ťa nepočul. Je to hotový zázrak. Uf, uf, ako len možno počuť na takú diaľku? Ako si to mám vysvetliť? Premýšľaj, ty máš predsa rozluštiť tú záhadu. Žartuješ? Prečo by som si mal lámať hlavu, keď ty už poznáš odpoveď? Keby som ju nepoznal, nebol by si ma poslal na správne miesto. Povieš mi to? Ak mi to dovolí Tatelach Satach. Ale veď mu o tom zatiaľ nemáme povedať. Nikomu na svete. Spôsobili sme tým veľké nešťastie. A teraz sa vrátime na zámok. Slnko už zapadá. Pokiaľ sme videli z údolia oblohu, plávali po nej zlatisté priehľadné obláčiky. Od západu sa šírila diamantová žiara. Blikavo a iskrivo sa odrážala v nádhernom zrkadle závojového vodopádu. Škoda preškoda, že pôžitok z tejto krásy kazila mŕtva kamenná socha, ktorá sa týčila pred vodopádom. Stáli sme na zákrute cesty a údolia, odkiaľ sme vodopád uvideli prvý raz, keď sme prichádzali z horného mestečka. Zastavili sme sa tu, aby sme sa pokochali pohľadom naň. Teraz nás už rušila táto fatálna figúra, ktorá na pozadí ľahkého a vzdušného závoja pôsobila kontrastne ťažko, ma ťaživo a ubíjajúco. Drevené lešenie, ktoré vyčnievalo zo závoja, nás priam bodalo do očí, a to väčšmi, že ho zrejme postavili bez vodováhy na krivo. Skutočne zvislé stál iba jeden nosník. Do oka mi to padlo iba mimochodom. Vtedy som tomu nepripisoval dôležitosť, čo skoro sa však aj tu ukázalo, že v pozemských udalostiach nič nebýva naozaj bezvýznamné. Vracali sme sa do zámku. Inču Inta bol celou cestou mlkvý. Očividne sa vo svojom vnútri zaoberal výsledkami nášho pokusu. Keď sme prišli hore, rozišli sme sa. On zamieril k Tatelach Satahovi a ja do nášho tunajšieho bytu, kde na mňa, ako som predpokladal, už čakala manželka. Nemýlil som sa, ale nebola doma. Bola u nej kolma puši. Sedeli vedľa seba a držali sa za ruky. Keď som vošiel, zdvihli sa a podišli mi oproti. Obidve mali veľmi vážny a dojatý výraz tváre. Meno Kolma Puši pochádzalo z dialektu Mokijov a znamená toľko ako čierne alebo tmavé oko. A podľa týchto očí, ktoré dodnes nestratili svoj lesk, som Kolmu hneď aj spoznal. Aj keď sa inak veľmi zmenila. Bola značne staršia ako ja. Jej kedysi taká pružná postava bola zhrbená, šedivé vlasy mala zapletené do tenkých vrkočov,
omotaných okolo hlavy, na ktorej inak nemala nič. Starú tvár mala pokrytú spleťou malých, drobných a hustých vrások. A predsa to bola krásna tvár. Vyžarovala z nej vnútorná krása, ktorú nazývame krásou staroby a ktorá býva výsledkom utrpenia a premýšľania. Pravda, že teraz už nenosila mužské šaty, ale mala na sebe ženské oblečenie. Zastala predo mnou, dlho a skúmavo na mňa hladila. Potom sa na jej vážnej tvári začal zjavovať úsmev. Napokon riekla: "Áno, je to on, celkom ako vtedy. Napriek tým mnohým rokom, ktoré uplynuli od vtedy, čo sme sa nevideli, smiem od Shatterhanda pozdraviť?" Opýtala sa ma, ale ruku mi nepodala. Odpovedal som: "Mohol by azda existovať dôvod, prečo by si ma nemohla? Nepriateľstvo." "Aké nepriateľstvo? O nejakom neviem." "Nevedela som o ňom ani ja. Počula som o ňom až teraz. Old Shatterhand sa stal našim protivníkom, pretože je protivníkom proti pomníku Winnetoua. Možno protivníkom, ale nie nepriateľom. Vážil som si Kolmu, miloval som ju a obdivoval som ju od vtedy, čo ju poznám. A toto priateľstvo si zachovám, dokiaľ budem žiť. Prosím, aby mi podala ruku, ktorá vedela byť taká odvážna a statočná a predsa zároveň taká mierna a ušlachtilá." Na to sa jej tvár rozjasnila ako slnce vyžarujúce teplé lúče z každej vrásočky. Podali sme si ruky. Pevne som si Kolmu k sebe pritisol a poboskal som ju na milé a dobré, kedysi tak hlboko smutné oči. Potom sme sa posadili, aby sme nadviazali na prerušený rozhovor. Presvedčil som sa, že sa Kolma za uplynulé 10 ročia veľa naučila. Spolu s Yang Shurhandom a Yang Apanačkom, jej vnukom, sa jej duševný obzor veľmi rozšíril, aj keď bohužiaľ nepresiahol ich názory. Nadchýnaná sa plánovanou, čisto vonkajšou apoteózou Winnetoua a bola presvedčená, že ja a moja žena sa k jej nadšeniu pridáme. Keď sa vynorili názorové odlišnosti a bolo zjavné, že sa rozchádzame, verila, že stačí, keď prídeme a konflikty pominú. Po tieto dni tu nebola, vrátila sa až spolu s Old Shurhandom a Apanačkom. Dozvedela sa, že sme prišli a že nás vítali odmietaním a ponižovaním a že iba Tatelak Satsah nám pripravil veľké zadosť učinenie. Osobne nás odviedol na zámok, aby sme tu pobudli so štatútom jeho mimoriadnych hostí. To iba prehlbilo rozčesnutie medzi horným a dolným stanovým mestečkom. V dolnom meste sa obávali, že si teraz Old Shatterhand, ktorého sa pokúšali otisnúť na okraj diania, bude robiť v otázke pomníka nárok na rozhodujúce slovo. Preto sa Old Shurhand a Apanačka rozhodli, že ma v byte u Tatelak Satsaha nemienia vyhľadať. Kolma však nezaujala také príkre stanovisko. Ohlásila sa už strážcu veľkej medicíny a požiadala o dovolenie, aby ma mohla navštíviť a on rád privolil. Za tie hodiny mojej neprítomnosti si obidve ženy spolu posedeli a pocítili k sebe sympatie, aj keď to na hlbšie zoznámenie nebol dostatočný čas. Moja žena zrejme už stačila uspokojiť očakávania svojho hostia v duchu listu, ktorý nám Kolma napísala do Nemecka a ktorý, ako už vieme, uzatvárajú slová: "A tak teda príď a prines mi svoju ľudskú lásku, dobrotu srdca a vieru vo veľkého, spravodlivého Manitua, ktorého by som takisto jasne rada cítila, ako ho cítiš ty, moja sestra." Túto lásku, dobrotu a vieru jej už moja žena stačila odovzdať. Posolstvo, ktoré jej tlmočila s priateľskou naliehavosťou, by som ja ako muž určite bol vyslovoval ostrejším tónom. Už pred môjim príchodom sa väčšmi
ako z polovice prikláňala k nášmu názoru a stačilo len pár slov, aby sme jej upresnili svoje názory a rozhodnutia. Keď ma však požiadala, aby som predsa len zašiel do dolného mestečka a navštíviť Old Shurhanda a Apanačku, moja odpoveď znela: to nesmiem, som host Tatlach Sataha a musím sa vyhýbať každému, kto sa vyhýba jemu. Je to naozaj tak? Opýtala sa ustarostene. Veru tak, potvrdil som svoje slova. Podľa zákonov červených mužov je dom môjho hostiteľa a môjim domom. Kto opovrhuje ním, opovrhuje aj mnou. Prepáč, ale mýliš sa, keď hovoríš o opovrhovaní. Niekto by si netrúfol tebou opovrhovať. Nie, nemýlim sa. Pozvali ma, aby som prišiel na Mount Vinetu. Prišiel som. Mali ma privítať a pozdraviť, ako sa patrí. Kto to urobil? Z nich nikto. Vyzvali ma, aby som prišiel k vám, aby som ja behal za vami. Tak si teda vypočuj moju odpoveď. Manželka mi nebadane naznačovala, aby som nehovoril takým energickým tónom, veď sa predsa obraciam na ženu. Vedel som však, o čo mi išlo, a tak som pokračoval v takom istom tóne. Prosím Kolmo Puši, aby zašla za Old Shurhandom a za Apanačkom a povedala im, že ich pozývam k sebe na obed a tu zajtra sem do svojho terajšieho príbytku. Pozvem aj ďalších hostí, ešte som sa ale nerozhodol, kto všetko to bude. Kolma načúvala s váznejšou tvárou ako doteraz. A ty si myslíš, že moji synovia prídu? Opýtala sa. Dúfam. Napoludne, presne napoludne, ani o minútu neskôr. A ak neprídu? Pri tejto otázke hľadila na mňa s veľkým napätím. Odpovedal som. Budem to pokladať za tú najväčšiu urážku, akej sa mi kedy dostalo. Vojsko bude vytýčené a prehovoria gulky. Medzi takými priateľmi, akým ste boli vy? Priateľ, ktorý ma urazí, je horší ako nepriateľ. Povedz im to. Povedz im, že som síce ošedivel, ale inak som sa nezmenil. Ak neprídu, budeme na seba strieľať. A potom pošleme celý ten váš výbor do čerta a zvolíme si iný dôstojnejší. Vinetu bol náčelníkom Apačov. O tom, ako sa má uctievať, môžu rozhodnúť jedine Apači. Keď Old Shatterhand prehovorí, to znamená, že svoju hrozbu aj uskutoční. Hovoríš vážne? Smrteľne vážne. Prečo žil Vinetu a prečo zomrel? A zdále nie preto, aby preslávil jedného mladého maliara a jedného mladého sochára. A ako ho títo neskúsení holobriadkovia predstavujú, kde zostal jeho duch a jeho duša, každý kovboj, každý zálesák a traper môže zaujať pózu, ako prezentuje hlinená postava tam dolu, o ktorej nám povedali, že predstavuje Vinetua. Prosím ťa, žena moja, ukáž Kolme iného Vinetua, ako ho vidíme my. Manželka otvorila kufor a vybrala z neho fotografické reprodukcie, ktoré sme urobili doma. Keď som k nej pristúpil, aby som vybral fotografiu, o ktorú mi išlo, využila situáciu a potichu mi dohovárala. Buď dobrý, nehovor tak hrubo, veď sa už skoro rozplače. Či ona za to môže? Veď mi, ako si myslíš, odpovedal som takisto potichu. Nevyzná sa v umení, ale zbožňuje svojich vnukov. Len ma nechaj. Ako som už spomenul, vzal som so sebou fotografie obrazu, na ktorom Sasha Schneider namaloval Vinetua, idúceho do neba. Mali sme viacero kópy. Jednu som pripevnil na stenu, potom som zažal svetlo, pretože medzi tým sa zotmelo. Svetlo dopadalo na reprodukciu z dvoch strán. Kríž, ku ktorému sa Vinetu dvíhal, priam žiaril. Toto je náš Vinetu, riekol som. Pozri na neho. Kolma zdvihla obočie, ale nepovedala nič. Pristúpila k obrazu a ďalej mlčala. Potom od neho odstúpila, krok za krokom, bez slova. Ustupovala, pri protilahlej stene zastala a posadila sa, upierajúc oči na obraz. Ale ani teraz nič nepreriekla. Na tvári sa jej však zračil odlesk vyššej radosti. Prežarovala ju niečo duchovne krásne a duševne občasňujúce, čo azda ani sama nechápala a nevedela si vysvetliť. V tom sa rozhrnul záves na dverách a vedľa nej vošiel človek,
ktorého sme zo všetkých očakávali najmenej. Datelach Satach. Veď mi dal úplnú slobodu a slúbil, že ma bude vyrušovať čo najmenej. Po našom dnešnom objave a po správe, ktorú mu pravdepodobne podal Inču Inta, zrejme cítil potrebu vyhľadať ma a vyzvedieť podrobnosti. Keď uvidel obraz, zastal vo dverách a zahľadil sa naň ošami plnými stupňujúceho sa úžasu. Potom vošiel do miestnosti, pomaly podišiel k obrazu, znova od neho odstúpil a zas urobil niekoľko krokov dopredu. Na tvári sa mu zračil pohyb myšlienok. Oči mu pritom čoraz väčšmi žiarili. Preniklo ho radostné poznanie. To je Vinetu, teda náš Vinetu. Pritíval som. Lenže to nie je jeho telo, ale jeho duša, pokračoval Tatelach Satach. Vznáša sa k nebu. A nad ním je kríž, bolestný ako ten kvetinový, ktorý vypestoval v mojom dome. Z vlasov mu padá náčelnícke pero, posledný symbol pozemskosti. Už je vykúpený, už je slobodný. Je to krásne, prekrásne. Tatelach Satach zostal stáť ako očarený. Pery sa mu ešte hýbali, ale slova, ktoré chcel vysloviť, sme už nepočuli. Až po chvíli riekol nahlas. Je to on, áno, je to on. Keby sme ho mohli ukázať našim národom tak, ako ho tu vidíme. Keby sme mu mohli postaviť pomník, ktorý by ho zobrazoval tak, ako ho vnímam v túto chvíľu, ako dušu. Tak to aj urobíme, odpovedal som. Naozaj? Opýtal sa. Áno, dá sa to a aj to tak urobíme. To je nemožné. Prečo by to bolo nemožné? Zobraziť ho ako dušu v kove, mramore či v inom kameni? Ani v kove, ani v kameni. Ale i tak sa bude skvieť nádhernejšie ako kamenná socha, ktorú stavajú na Mount Vinetu. Nerozumiem ti. Porozumieš mi. Možno už zajtra. Poď, posaď sa. Ukážem ti ešte viac. Tatelach Satach poslúchol. Tu sa zdvihla zo svojho miesta aj kolma, ktorá až doteraz plná údivu mlčala a obrátila sa na mňa slovami. Old Shatterhand zvíťazil ako vždy. Nezvíťazil však sám, ale spoločne so svojim priateľom a bratom Vinetuom. Pri týchto slovách ukázala na obraz a pokračovala. Pravda, že takéhoto Vinetua nám nepriblíži ani Young Shurhand, ani Young Apanačka. Už odchádzam. To je pozvanie na obed odovzdám svojim synom. Dúfam, že prídu, ako si to želáš. Ukážeš im aj tvojho Vinetua? Samozrejme, ak ho budú chcieť vidieť. S Bohom zostávajte. Doteraz som nevedela, že obrazy môžu prehovoriť naliehavejšie a dôraznejšie ako slova. Odišla. Áno, doteraz netušila, akou rečou je prehovoriť ozajstné umenie. Ja som to však už vedel, preto som jej ukázal obraz a dúfal som, že v jej srdci vyvolá jeho hlas tú najhlbšiu rezonanciu. Poznala predsa osobne muža, ktorého predstavoval. Uctievala ho a milovala. A vďačila mu za to, že sa jej kedysi taký neradostný život nečakane zmenil na šťastný. Jeho obraz musel preto na ňu hlboko zapôsobiť. A tento dojem si teraz odnášala domov. Moja prísna reč bola zámerná. Očakával som, že dosiahnem cieľ, ktorý som sledoval. Keď odišla, slova sa ujal Tatelach Satach. Prišiel som, aby som sa dozvedel, čo si objavil v jaskyni a aby som ti ukázal knižnicu, z ktorej odcudzili tú mapu. A najprv si pohovorme o tomto obraze. Máš len jeden? V tom prípade by som chcel vysloviť túžobné želanie. Mám ich viac, tak ťa prosím, aby si mi jeden venoval. Vezmi si tento, je tvoj. Ďakujem ti. Nie je to zvláštne, že Old Shatterhand rozdáva, keď príde k svojim červeným bratom? Sám toho od nich dostáva málo, pretože sú chudobní. On im však dáva najmä vnútorné bohatstva, ktoré sa nedajú ničím zaplatiť. Keď to hovorím o Old Shatterhandovi, myslím aj na tie bledé tváre, ktorým odteraz chceme byť vďační za všetko dobré. Myslíš, že nám tento obraz pomôže zvíťaziť nad protivníkmi?
Nepomôže nám Vinnetúov obraz, ale Vinnetú sám. Jeho obraz bude len kľúčom, ktorý otvorí srdcia protivníkov. Kým ty, tam dolu pri závojovom vodopáde, budú stavať pomník, pustím sa do stavby aj ja. A čo chceš stavať? Takisto obraz Vinnetúa, ale nekonečne väčšieho, krajšieho a ušlachtilejšieho, než akého by mohol vytvoriť umelec. A kto ho vytvorí? Ty? Ja? Kdeže? Ak to nie je schopný umelec, potom nie som na to vybavený ani ja. Tým tvorcom sochárom je sám Vinnetú a jeho dielo je už dokončené. Stačí, aby som ho zverejnil. Je to majstrovské dielo. A kde máš to jeho dielo? Tu, vo vedľajšej miestnosti. Vykopal som ho na Nagecile. Je to jeho testament, rukopisné dielo, ktoré sám napísal. Preto nechaj šurhendov a apanačkov, nech ti tam pri vodopáde stavajú. Aj my budeme pracovať tu hore u teba na zámku. Čia stavba bude hotová skôr a čia bude cennejšia, ukáže budúcnosť. Prosím o súhlas, aby som tu zajtra mohol usporiadať pre hosti obed. Presne o 12. Povedal som kolné puši, aby odovzdala pozvanie Ol Čurhendovi a Apanačkovi. Uf, ty neprídu. Prídu, odkázal som im, že prehovoria gulky, ak ma urazia odmietnutím. Tak potom prídu. Pozvem aj tvojich náčelníkov a Atabasku s Algonkom, Vagareteja, Avadniaha, Shakhamatu a ostatných. Iba teba nepozvem. Ty musíš stáť nad všetkými, ktorých som menoval. Urob, ako uznáš za vhodné. Vieš, že si tu svojim pánom. Povedz Inču Intovi, čo potrebuješ a aké jedla si praješ. Všetko ti zaobstará. Smiem sa opýtať, čo sleduješ týmto obedom? Poprvé chcem dosiahnuť, aby sem prišli Ol Čurhend a Apanačka. Po druhé, a predovšetkým chcem vytvoriť spolu s pozvanými náčelníkmi niečo také, čo bledé tváre nazývajú čitateľský krúžok. Požiadam ich, aby sem na zámok chodili každý večer. Ty budeš zhromaždeniu predsedať a ja budem čítať, čo Vinnetú napísal a zanechal všetkým ľuďom bez rozdielu rasy. Uf, to je znamenitý nápad, zvolal strážca veľkej medicíny. V týchto rukopisoch je ukrytý jeho duch a jeho duša. Keď ich budem čítať, vystúpi z nich jeho jasná a čistá, ušlachtilá a skutočne veľká osobnosť. V mysli tých, čo budú počúvať, sa vytvorí duševný, teda skutočný, pravde zodpovedajúci obraz môjho a tvojho Vinnetúa. A kto ho v sebe pocíti, kto ho v duchu uvidí a pochopí, bude pre výbor a pre pána Okichčinču alias Antona Pejpra stratený. Súhlasíš so mnou? Tatelach sa tak mi podal ruku a riekol. Súhlasím celým srdcom. Nepoznám síce doslovne, čo nám zanechal Vinnetú, ale často mi dával nahliadnúť do svojich myšlienok. A preto si myslím, že cesta, ktorú navrhuješ, môže viesť k mieru aj bez boja, ktorý sa mi protiví. Preto súhlasím. Vezmi si jeho obraz a dovol mi, aby som ti ukázal ešte iný. Potom som na miesto obrazu Vinnetúa zavesil veľkú kópiu obrazu Marachduri Mehojej. Len čo ju Tatelach sa tak uvidel, vyskočil a zvolal. Kto je to? Som to ja, alebo moja sestra? Moja matka, nejaký môj predok? To je Marachduri Mehová, o ktorej ti ešte budem veľa rozprávať. Hovoríš Marachduri Mehová? Je totožná s našou kráľovskou dcérou Marimech? Áno, ale o tom si pohovoríme neskôr. Keď už sme pri obrazoch, ukážem ti ešte tretí. Na stenu vedľa Marachduri Mehovej zavesil som zväčšeninu portrétu Abu Kitala. Na Tatelach Zataha urobil nezvyčajný dojem. Úprene sa na ni zahľadil, potom privrel oči, zamyslel sa a riekol bez toho, aby ich otvoril. Toho poznám. Opísal mi ho Vinnetú a povedal mi, že ten popis má od teba. Môže to byť iba ten nešťastník, pretože ma pri pohľade na neho rozbolelo srdce. Nazval ho Abukal. Správne.
Lenže to meno je falošné, volá sa Abu Kital, nie Abu Kal. Často som s Vinetuom o ňom hovoril. Nemôžem ho ani vidieť, ale i tak ťa prosím, aby som si ho neskôr mohol dôkladne poprezerať. Vezmi si ho spolu s obrazom Marahdurimehovej. Obidve kopie si môžeš nechať. Mám viac exemplárov. Dobre, daj mi ich. Zviniem si ich. Až keď som mu ich podal, keď zacítil obrazy v ruke, opäť otvoril oči a riekol. Tak teda už pôjdem a beriem si so sebou všetky tri. Moje myšlienky sú upriamené na ne. Držia ma pevne vo svojom zajatí. Bohužiaľ už nemám čas, aby som ti ukázal knižnicu. Urobím to zajtra alebo pozajtra. Všetko, čo potrebuješ, aby si mohol usporiadať ten obed, zariadi Inču Inta. Odchádzam. Zanechal v nás nezvyčajný dojem. Fotografie som pôvodne ani nechcel brať na Mount Vinetu. Teraz sa však zdalo, že sú dôležité. Pred mojou ženou sa ale vynorili oveľa závažnejšie starosti, ktoré súviseli so zajtrajším obedom. Pozvanie vyšlo odo mňa, preto sa cítila byť hostiteľkou. Jedálny lístok chcela dohodnúť osobne s Inču Intom a tak ho dala zavolať. Trochu som sa na nich aj pobavil. Keď Inču Inta prišiel, uisťoval nás, že zaobstará všetko, čo potrebujeme. Meso, múku, ostatné. Jeho slova dodali manželke odvahu. Podľa toho zostavila menu. Polievka s penovými knedličkami, sliepka, ryba, pečeň, varené meso, šalát, múčnik, syr. Najviac jej záležalo na ragú z divočiny a na krupicovom nákype s jahodovým kompotom. Inču Inta zbožne počúval a na všetko jej prikyvoval. Všetko mal, všetko vedel, všetko poznal a všetko slúbil. V skutočnosti sa mu však tvár čoraz väčšmi predlžovala, keď sa manželka rozhovorila, aké koreniny od výmyslu sveta by potrebovala a zmienila sa aj o mlynčeku na čierne korenie. Uisťovali ju, že tu majú vyše 20 takých mlynčekov. Žena bola unesená. Počuješ, všetko tu majú, všetko, jasela. Bude to obed, ktorý mi veru neurobí hanbu. Milá kuchároška, a nemala by si si najprv radšej pozrieť všetky tie krásne veci? Opýtal som sa. Áno, požiadam, aby mi ich ukázali, odpovedala. Ale ty pritom nesmieš asistovať. A to už prečo? Nepotrebujem ťa. Nedám si nazerať pod pokrievku. Tak si len choď a vyváraj. Keď budeš v kuchyni, držím ti palce. Ďakujem ti, maj sa tu, prídem čoskoro. Celá rozradostnená pružne vyskočila. Inču Inta ju nasledoval. Pri dverách sa ešte obrátil a vrhol na mňa taký bezmocný a rozpačitý pohľad, že som sa musel premáhať, aby som sa nahlas nerozosmial. O hodinu mi priniesli večeru. Žena mi odkázala, aby som sa najedol sám, že nepríde. O ďalšiu hodinu poslala Inču Intu s odkazom, že ešte potrebuje 2 hodiny, kým bude so všetkým hotová. Chcel som sa od sluhu dozvedieť niečo bližšie, ale stratil sa tak rýchlo, že som sa ani len nedostal k slovu. V tom čase som sa venoval čítaniu Vinetuových rukopisov. Keď ubehli 2 hodiny, ozval sa za mnou od dverí manželkin hlas. Choď si lahnúť, ak si ústatý, ja mám ešte prácu. Rýchlo som sa obzrel, ale zachytil som už iba rozvlnený záves a ženy nebolo. Čakal som ešte hodinu. Potom som sa pobral do Vinetuovej spálne a uložil som sa na lôžko. Ako dlho som spal, neviem. Prebral som sa až vtedy, keď som vycítil zdravú atmosféru jej fyzickej prítomnosti. Bola tu, stála vo dverách vedúcich z mojej spálne, do niekdajšieho bytu Vinetuovej sestry, ktorý teraz patril jej. Odkašľal som si. Položila mi otázku. Si hore? Práve som sa prebudil, odpovedal som. Koľké hodín? Budú 3. Si bola v kuchyni tak dlho? Áno, lenže to nie je kuchyňa, ale je niečo celkom iné. Ukážem ti ju za bieleho dňa. Tu má všetko kolosálne rozmery. A ako je to s polievkou a penovými knedlíkmi? Tá prirodzene nebude. Ragú z divočiny, aj to odpadá. A krúpicový nákyp s jahodovým kompotom?
Počuj, mám pocit, že si za mňa uťahuješ. A čo tých 20 mlynčekov na čierne korenie? Buď už prosím ťa ticho, hovorí z teba tvoj výsmešný charakter. Si odporný, nesympatický človek, pred ktorým sa treba mať na pozore. Toto je odmena za to, že sa tu lopotím, aby si si obedom, ktorý podávaš, neurobil hanbu. Predstav si 9 indiánok a 4 indiáni vo veľkej, obrovskej pivničnej miestnosti, ktorá by sa po našom mala nazývať kuchyňa. Čo sa tam nabehali a nadrhli? A čo ich ešte len čaká, kým sa jedlo bude nosiť na stoli? Bude to však veľkolepý obed. Usmažím im dokonca aj šišky. Majú tu všetko, čo na to potrebujem. Teraz však už dobrú noc. Koľko potrvá? 2 hodiny. Do 5. Potom musím opäť do kuchyne. Čaká ma 13 členný personál. Chúďa moje, ale prosím ťa, nesťažujem sa. Ba som hrozne šťastná, že môžem variť a vypekať pre toľkých slávnych indiánskych náčelníkov. O takom niečom sa mi ani neprisnilo. Tak dobrú noc. Manželka sa utiahla do svojej spálne a ja som znovu zaspal. Prebudil som sa až neskoro ráno. Pri posteli som našiel lístok od svojej ženy s odkazom. Od 5. som na nohách, všetko beží hladko, obed bude veľkolepý, môžeš spať do 11:30, prídem ťa zobudiť. Jedáleň som už prichystala, ak sa zobudíš skôr, skontroluj, či niečo nechýba. Zoznam hostí si neupresnil, a tak som pozvala každého, koho volajú náčelníkom. Bola to chyba? Jedla bude dosť, dokonca aj čínsky čaj z praženého listia, malinčia a hromada šalátu z divo rastúcej valerianky. Tvoja žena Klára. To bola celá ona. Vzala na seba všetky moje starosti. Najradšej by bola, keby som iba jedol, pil a spal, aby som žil čím dlhšie. Rýchlo som sa pozviechal a zvolal som Inču Intu. Prešiel i so správou, že sú tu dve bledé tváre, ktoré na mňa už hodinu čakajú. Dvaja belosi, nezdržal som sa údivu. Myslel som si, že sem bledé tváre nemajú prístup. Sú to priateľa Okých Činču. Dovolil im to. Aha, a nepovedali, ako sa volajú? Povedali. Sú to bratia Entersovci. Poznám ich. Kde sú? Na dvore mám ich priviesť? Nie, radšej zídem dolu. Čo robí moja žena? Kde je? Ešte vždy v kuchyni. Vládne tam ako kráľovná, žiari ako slnko a pracuje ako najobyčajnejšia indiánska žena. Dnes ráno dostala pomocníčku, z ktorej mala veľkú radosť. Koho? Až tu, neporovnateľnú ženu Vakona, slavného medicínmena Siuxov. Dopočula sa tam, dolu v tábore, že sa Squaw Old Shatterhanda rozhodla byť hostiteľkou na dnešnom obede. A tak i hneď prišla a ponúkla sa, že jej pomôže. Takže vlastne budú dve hostiteľky, jedna európska a jedna indiánska. Obidve budú dozerať na obsluhu náčelníkov. Ale pozri, dolu do tábora prichádza ďalšia skupina. Stáli sme pri okne. Inču Inta ukazoval na dolné stanové mestečko, kam práve dorazila skupina indiánov. Mohlo ich byť tak 100. Oblečené mali kožené odevy a očividne boli vybavení aj dobrými koňmi. Odtiaľto sa však nedalo rozoznať, k akému kmeňu patrili. Nezostávali však tu, ale sa ihneď poberali do horného mesta. Na čele šiel urastený, v sedle sa hrdo nesúci náčelník. Dlhšie som sa ich pozorovaniu však už nemohol venovať, pretože na mňa čakali bratia Entersovci. Keď som zišiel dolu, videl som, že stoja utiahnutí v odlahlom zákutí, zrejme chceli byť čo najnenápadnejší. Harriman sa očividne potešil, keď ma uvidel. Sebulon bol ako vždy zdržanlivejší. Iste ste prekvapení, keď nás tu vidíte, pán Burton, riekol Harriman. Nemáme čas na dlhé reči, pretože nechceme, aby sa tam dolu dozvedeli, že sa s vami stýkame. Prečo ste sa nám pri tmavej vode neukázali? Pretože sme museli odísť skôr, ako sme predpokladali, odpovedal som. A tie 4 indiánske kmene sa tam ešte zdržujú? Dnes sa vydali na cestu, budú tu o 3 dní. Koľko ich je? Vyše 4 000 jazdcov.
kde sa usadia? V doline, ktorá je odtiaľto pomerne vzdialená, nazýva sa Údolie jaskyne. Poznáte to tam? Nie, ale dnes sa tam vyberieme, aby sme neskôr vedeli, na čom sme. Najprv sme sa chceli ohlásiť u vás. Ako to, že vás sem pustili? Organizátori predsa hovoria, že tu nestrpia nejakého belocha. Dostali sme odporúčanie pre pána Antonia Papera. A kto vám ho dal? Kiktahan Šonka. Kde ste sa tam dole ubytovali? Práve u toho ničomníka Papera. Ako to ničomníka? Prečo ho tak nazývate? Pretože to je ničomník. Odovzdali sme mu všetky informácie, ktoré mu poslal Kiktahan Šonka. Papér sa tvári, ako by bol našim najlepším priateľom. Dokonca zariadil, aby sme zostali u neho. Potom sme však vypočuli jeho rozhovor s agentom Eveningom a zistili sme, že je to ten najväčší podliak pod slnkom. Predstavte si, že nás Kiktahan Šonka, Paper a Evening chcú iba využiť a nič nám za to nemienia dať. Ba čo viac, keď nás už nebudú potrebovať, chcú nás odstrániť. Napadlo by vás niečo také? Nielenže napadlo, ja to už dávno viem. Viem dokonca ešte viac. Starý Kiktahan Šonka chce totiž vykonať Paperovi a Eveningovi to isté, čo oni vám. Aj ich sa chcú zbaviť. Spolčení náčelníci si chcú celú korisť nechať iba pre seba. 300 hromených, vy ste, tu tuším, jediný človek. Všetci ostatní sú klamári a zradcovia. Poradte nám, pán Burton, čo máme robiť. Potrebujeme vašu radu. Každý si môže ľahko domyslieť, čo som im poradil. Aby zostali u Papera, mali oči otvorené a hlásili mi všetko, čo sa dozvedia. Ostatné sa ukáže. Skôr, ako sa bratia pobrali, Sebulon sa trochu okúňavo spýtal. Smiem vám položiť otázku, ako sa darí pani Burtonovej? Ďakujem, odpovedal som. Darí sa jej výborne. Často o vás hovorí. Áno, naozaj? Áno, som presvedčený, že vás má rada. Sebulonovi sa na tvári zjavil zvláštny výraz šťastia, ktorý zahalil všetko zlé, čo som o ňom vedel. Pery sa mu hýbali, ako by chcel niečo povedať, ale slova z nich nevychádzali. Keď bratia zamierili k bráne, museli uhnúť nabok, pretože vchádzal do nej jazdec. Spoznal som v ňom vysokého a hrdého muža, ktorý pred chvíľou viedol skupinu indiánov prichádzajúcu dolu do stanového mestečka. Bratov Entresovcov si nevšímal, ale zamieril priamo ku mne, pozrel sa na mňa a oslovil ma stručne a rázne. Nikdy som ťa nevidel, ale ty si určite Old Shatterhand. To som, priznal som sa. Prichádzam priamo za tebou, nie za iným. Dozvedel som sa, že bývaš tu hore a že moja skôr je práve na návšteve u tvojej. Som Vakon. Priviedol som najlepších mládencov svojho kmeňa. Z jeho tváre vyžarovala radosť z nášho zoznámenia. Zoskočil z koňa, pozdravil ma a objal ako starého dobrého známeho, na ktorom mu záleží. Som tvoj priateľ, dodal. Dovol, aby som sa stal tvojim bratom. Ukáž mi, kde sa zdržuje tvoja a moja skôr, aby som ich mohol pozdraviť. Nemal som ani potuchu, kde mám hľadať tú najšiu kuchyňu. Našťastie sa práve zjavil náš obor Inču Inta, ktorý nás tam zaviedol. Kuchyňa bola na prízemí za veľkou otvorenou sieňou. Keď nás ženy uvideli prichádzať, vyšli nám oproti. Moja žena s vyhrnutými rukávmi, s ramenami až po lakte olepenými cestom a Vakonová žena Ašta takisto s vykasanými rukávmi, ruky sa pre zmenu leskli masťou na pečenie či olejom na šaláty alebo podobnými dobrými vecami. Všetci štyria sme sa rozosmiali, keďže sme si nemohli podať ruky, zvítali sme sa menej dôverne. Potom sme svoje manželky ponechali ich záslužnej práci. Inču Inta sa medzi tým ujal medicinmenovho konia. Ja som pokladal za svoju povinnosť zaviesť Vakona najprv k Tatelach Satahovi. Keď sme prišli do jeho sídla, dozvedeli sme sa, že je v knižnici, ktorá bola v inej budove.
preskočím uvítacie formality týchto dvoch významných mužov a nezmiením sa ani o tom, o akých dôležitých veciach potom spolu rokovali. Keď sa ich rokovanie skončilo, Tatelach Satach nás povodil po všetkých miestnostiach knižnice a zaviedol nás aj do ďalších budov, v ktorých bol chrám a rozľahlé miestnosti, kde boli uložené tajné svedectvá z minulých storočí a tisícročí. Nemohli sme si ich bohužiaľ poprezerať dôkladne, pretože na to nebol dostatok času. Absolvovali sme iba zbežnú orientačnú prehliadku nádherných bohatstiev, o ktorých existencii nemali príslušníci mimo amerických národov ani len potuchy. Až vydám Vinetuov závet, vrátim sa sem a budem sa im venovať tak podrobne, ako si to zaslúžia. Jedno však chcem povedať už teraz. V chráme sme videli obrovskú kožu dávno vyhnutého leva, o ktorom hovoril medicine man Comanchov v Dome smrti. Tento lev bol oveľa väčší ako terajšie pumy. Písmo na jeho koži bolo dobre viditeľné i teraz. Vedľa kože visel veľký bojový orol, o ktorom sa zmienil medicine man Kiovov. Ešte sme s prehliadkou neboli ani len zďaleka na konci, keď som musel Tatelach Sataha požiadať, aby nás na dnešok uvoľnil, pretože o pár minút mali začať prichádzať hostia. Myslel som s napätím na dve veci. Jedna sa týkala otázky, či príde Old Shorehand a Apanačka. Veľa od toho záviselo. Druhá súvisela s pohostením a celkovým priebehom tohto dôležitého slávnostného podujatia. V tomto smere som sa dosť spoliehal na Inču Intu, ktorý dostal od Tatelach Sataha viac ako potrebné inštrukcie. Zostávalo mi už len čakať, či sa budeme svojim umením spojenej indiánskej a veložskej kuchyne blamovať, alebo nie. Poprosil som Vakona, aby mi pomáhal pri vítaní hostí tak, ako jeho žena Ašta pomáhala mojej pri pečení a smažení. Vakon ochotne súhlasil. Hosti sme nevítali v tej istej miestnosti, v ktorej sa neskôr malo stolovať, ale v miestnosti, kde stal podnos s fajkami mieru. Sotva sme tam prišli, zjavili sa prví hostia. Za nimi v rýchlom tempe nasledovali ďalší. Ako poslední prišli Apanačka a Old Shorehand. Keď vošli, zrakom hľadeli na mňa. Keď ma uvideli, razom sa prihnalo všetko dobré, čo bolo, a stratili sa naše súčasné nezhody. Neradosnení sa ku mne rozbehli, znova a znova si ma pritískali na prsia. Napokon ma poprosili, či by sa mohli posadiť po mojej pravici a lavici. Veľmi ma to tešilo. Vedel som, že som zvíťazil. Napchali sme fajky. Hosti som privítal krátko a srdečne. Fajkový obrat nemusím opisovať. Každý náčelník prehovoril. Keď skončili, prišiel na rad hlavný bod dnešného programu. Práve som sa chystal vstať a otvoriť rozhovor, keď sa otvorili dvere a vošiel Tatelach Satach, strážca veľkej medicíny. Všetci prítomní úctivo povstali, len čo ho zbadali. Rýchlo som zapálil fajku a podal som mu ju. Tatelach Satach podľa predpisu 6-krát vyfúkol dým na všetky strany, vrátil mi fajku a prehovoril tak stručne, ako to vie len človek zvyknutý rozkazovať. Som Tatelach Satach, vy ste hlasy môjho nadovšetko milovaného ľudu. Nech prehovoria a ja budem načúvať. Najušlachtilejším mužom tohto ľudu bol Vinetu, náčelník Apačov. Na jeho počesť chcú postaviť pomník. Čo to znamená? Myšlienka, ktorú predstavuje Vinetu, má dostať vonkajšiu konkrétnu podobu. Niektorí z vás si ju predstavujú v podobe kovu alebo kameňa. Mala by stať v chladnej a osamelej výške hory. My ostatní si túto podobu predstavujeme stelesnenú z mesa a krvi. Nie mŕtvu, lež živú. Každý, kto patrí k červenej rase, má byť kvapôčkou tejto teplej, šlachetnej krvi. Tí prví chcú vytesať Vinetua z kameňa alebo odliať z kovu. My však chceme vytvárať nášho Vinetua zvnútra, zo srdca. Chceme, aby sa celá červená rasa
stále jediným Vinetuom, ktorý stojí nad všetkým, čo je nízke, vypína sa na svetlé výšiny života, aby sa stal pýchou pre nás a radosťou pre Manitua, najväčšieho a najčistejšieho. Tu sa Zatela v Tatách obrátil na Olčurhenda a Apanačku a pokračoval. Vy a vaši synovia ste za kamenného Vinetua. Nechcem sám rozhodnúť, či je to správne alebo nesprávne. A vy by ste sa mali zúčastniť na spolurozhodovaní. Postavte si svojho Vinetua pri vodopáde, aby sme si ho mohli pozrieť. Ale žiadame vás, aby sme mohli podobne urobiť aj my. Želáme si, aby ste aj vy poznali nášho Vinetua. Nehľadajte ho však pred svojimi očami, ale priamo v sebe. Chceme, aby ste ho nielen videli, ale aj cítili. Potom ich budete môcť porovnávať, vášho Vinetua a nášho. A potom budeme aj vedieť, pre ktorého sa máme rozhodnúť. Kto so mnou súhlasí? Hauk, odpovedal som mu. Hauk, pridali sa aj tí, čo zastávali taký istý názor ako ja. Hauk, zvolal dokonca i Apanačka a Olčurhend, ktorých jednak strhol zjav a výrečnosť starého Tatela Xataha a jednak ho celkom nepochopili a ešte vždy boli presvedčení, že ich projekt zvíťazí. Tatela Xatah pokračoval v prejave. Pozývam vás všetkých, aby ste ku mne prišli dnes večer, len čo sa zotmie. Priveďte aj Yang Shurhenda a Yang Apanačku, umelcov, ktorí poznajú iba svojho kamenného Vinetua, nie toho druhého živého. Chcel by som, aby poznali skutočné umenie, ktoré nespočíva iba v zobrazovaní pozemského, ale aj v zjavovaní nebeského v pozemskom. Chcel by som, aby dnes večeru mňa počuli prehovoriť toho, ktorého hodlajú postaviť na vrcholku hory skameneného. Chcel by som, aby sa dozvedeli, čo od nich on sám vyžaduje. Keď si to vypočujú, opýtame sa ich, či nám i naďalej budú chcieť ponúkať mŕtvy, obraz na miesto živého z mesa a krvi. Očakávam vás všetkých, dohovoril som. Tatela Xatah zachýval náčelníkom, obrátil sa a odišiel z miestnosti. Jeho slova zanechali vo všetkých prítomných taký hlboký dojem, že sa nikto nezmohol ani na slovko. Potom sa ukázal Inču Inta a ohlásil, že obed je pripravený. Správa vrátila zhromaždeniu pohyb, ktorý prepukol, len čo zaznelo pozvanie červenej a bielej kuchárky. Moja dobrá žena ma prekvapila dvojnásobne. Poprvé si obliekla indiánske šaty z hodvábno-mekej kože, ozdobené prastarými perlami a strapcami a po druhé sa jej spolu s Aštou podarilo pripraviť hostinu na takej frapujúcej úrovni, akú som ani vo sne nemohol očakávať. Aj keď som to priamo nevidel, na príprave indiánskej slávnosti v tomto priestore sa zúčastnilo aj veľa iných rúk. Jedálny lístok bol zostavený priam rafinovane. Hoci sme dostali pokrmy, nad ktorými by anglický alebo francúzsky kuchár určite skôr zalomil rukami, ale práve to, čo som pokladal za najodvážnejšie, jedli náčelníci s najväčšou chuťou. Aj keď im naservírovali neznáme jedlo, ktorého som sa obával najviac a o ktorom som mal pochybnosti, práve také jedlo mizlo zo stolov najrýchlejšie. Očividne im chutilo všetko, čo nosili na stoli, pretože sa do ich útrop len tak prepadalo. Nemalo to konca kraja, až kým sa niektorí nevzdali a napokon neodložili príbory, pretože už nestačili s dychom. Ako vieme, Indiáni jedia radi a veľa. A práve vo chvíli, keď už mali dosť, servírky začali nosiť celé hromady šišiek, plnených všetkým možným a nemožným. Určite to mala na svedomí moja žena, ktorej nezáležalo na ničom, keď chcela ulahodiť ľudskej chuti. A šišky veru chutili aj prejedeným náčelníkom. Zjedli všetky. Dôstojní náčelníci tu potom tiško sedeli síti a na obidvoch kuchárkach červenej a bielej bolo vidieť, že sa v tejto chvíli cítia ako víťazky. My sme však boli porazení. Počas jedla sa prirodzene rozprúdil veľmi živý rozhovor. Nečudo, keď uvážime, aké sa tu stretli osobnosti a charaktery.
Sedel som, ako som už naznačil, medzi Olčurhendom a Apanačkom. Nedočkavo sme si porozprávali o najdôležitejších udalostiach, ktoré sa nám prihodili počas rokov odvtedy, čo sme sa naposledy videli. Porozprával som aj o tom, ako som prišiel k Olčurhendovým koňom a muliciám. Obidvom náčelníkom teraz najviac išlo o to, aby ma podľa možnosti získali pre projekt pomníka. Najmä o tom sme sa bavili počas celého obeda. Nedal som sa však zatiahnuť do spolu. Takto som si nebadane pripravil pôdu na stretnutie dnes večer. Olčurhend a Apanačka nedávno rokovali so železnicou Pacific, ktorá zásobovala okolie Mount Winnetou všetkým potrebným pre život. Aj na tomto obchode sa dalo zarobiť veľa peňazí. Spojenie so železnicou mala udržovať čulá doprava povozmi. Bol najvyšší čas takúto dopravu zorganizovať, pretože sa čoskoro očakával veľký príliv ľudí. Po slávnostnej hostine sa všetci odobrali do svojich stanov. S nami zostal iba Vakon so svojou skôou. Rýchlo sme sa spriatelili. Ich dcera sa v tom čase zdržovala pri strážnej veži spolu s pomocníčkami, ktoré zamestnával mladý orol. Navrhol som, aby sme ich tam navštívili. Až tá rýchlo súhlasila a prosila, aby sme vzali so sebou aj starého a dobrého papiermana. Vakon chcel zostať vo Winnetouovej pracovni, aby si mohol pozrieť jeho testament. Pravda, že som ochotne súhlasil. Zavolali sme papiermana a vydali sme sa lesom k sídlu mladého orla. Mal veľkú radosť, keď nás zočil. Hneď nás zaviedol na rovnú strechu svojho obydlia. Tu mal uložené aj súčiastky stroja, na ktorom tajne pracoval a o ktorom by som sa zatiaľ ani nechcel rozširovať. Nepochybne však išlo, ak by som dobre videl, o lietajúci stroj, aj keď som dovtedy takú konštrukciu ešte nevidel. Rozoznal som dve rozostavené tenučké krídla neobvyklých tvarov a dva duté trupy, alebo to boli skôr tesne priliehajúce steny, udivujúco fortielne posplietané z oceľovo pevnej a pritom ľahkej trstiny. Okrem toho tam ležal malý, neveľmi ťažký, ale výkonný motor, ktorý si mladý orol priniesol z východu. Niesol ho na chrbte v balíku, keď sa k nám pripojil v Trinidade. Trup ešte nebol hotový, ešte ho len dorábali, zdalo sa mi, že sa ho chystá dokončiť mladá Ašta. Zo strechy veže bol prekrásny výhľad a tak sme sa na nej zdržali, až kým nenastal čas návratu na zámok do nášho príbytku. Vakona sme našli tak pohrúženého do čítania, že nás takmer ani nepočul, keď sme vošli. Odložil zošit, ktorý práve čítal a riekol. Áno, toto je Winnetou, pravý Winnetou. Ak si ho dnes večer vypočujeme, precitne v nás obrovskou silou, ktorá zmetie všetkých protivníkov. Už ho v sebe cítim. Mierného, vážneho, čistého, cudného a ušlachtilého. Ustavične napredujúceho k pozemsky možnej dokonalosti. Bude to nádherné tvorivé prebudenie v nás samých. Aj keď pôjde o zhromaždenie náčelníkov, vezmem so sebou aj svoju Aštu. Nechcel by som z neho svoju skôu vylúčiť. Aj mňa vezmite, zaprosíkala moja žena, alebo tam ženy nesmú byť? Nemali by, odpovedal som. Ale vás sa nikto neodváži vyhnať, veď to napokon ani nebude zhromaždenie náčelníkov, pretože sme pozvali aj Yang Shurhenda a Yang Apanačku. Keď tam budú môcť byť oni, môžete prísť aj vy. Len čo som to dopovedal, vošla Kolma Puši. Oznámila nám, že Olčurhend a Apanačka so synmi sú už u Tatelach Sataha. Prišli sa opýtať, či sa na čítaní zúčastní aj Ašta a moja žena. V tom prípade by sa k ním rada pridala. Pravda, že sme súhlasili. Na stretnutie u Tatelach Sataha som predbežne vzal iba dva prvé zošity, ktoré Winnetou napísal pre mňa. Keď sme boli na mieste, všetci pozvaní už boli prítomní. Strážca veľkej medicíny ich sústredil do nádhernej kvetinovej modlitebne, kde vypravadil aj nás.
Dal tam pripraviť sedadla s kožušinou a zapáliť vysoké sviečky z vosku divých včiel, aby vzduch, voňajúci kvetinami, nenapáchol ich dymom, dvere vedúce von dal otvoriť. Predčitateľ, teda ja, mal pripravené vyvýšené sedadlo. Po jeho bokoch horelo viacero sviec, aby som mal dosť svetla. Keď sme vošli, všetci prítomní povstali, ako sa zdalo, nikto sa nepozastavil nad tým, že sme priviedli aj ženy. Tatelach sa tak dal pokyn, aby si opäť sadli. Sám zostal stať, aby v úvodnom slove na privítanie predniesol niekoľko slov. Vysvetlil najmä zmysel dnešného stretnutia a čítania. Vyzval všetkých, aby svoj zrak obrátili dovnútra a neprehliadli príchod toho, komu je dnešný večer venovaný. Na to som začal čítať. Prvé riadky zneli takto. Som Vinetu, nazývajú ma náčelníkom Apačov. Píšem pre svoj ľud a píšem pre všetkých ľudí na zemi. Nech veľký Manitu roztvorí ruky nad mojim ľudom a nad všetkými, ktorí to s ním myslia úprimne. Keď zazneli tieto slová, zhromaždenie tíško zašumelo. Vinetu, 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 ozvalo sa dokola. Čítal som ďalej. Môj nezabudnutelný červený brat mal vždy lapidárny a vecný štýl v rozhovore, aj keď písal. Každé slovo malo váhu, každé slovo strhávalo a povznášalo. Obsah prečítaného najlepšie s prístupným vydaním Vinetuovho testamentu tlačov. Zjavovala sa tu pred nami duša chlapca Vinetua, duša kedysi mladej červenej rasy. Rozvíjala sa a rástla. Vinetuove osudy boli osudmi jeho národa. V prvom zošite, z ktorého som čítal, Vinetu opísal svoje detstvo. V druhom chlapčenské roky. Pri čítaní som sedel priamo oproti otvoreným dverám. Keď mi medzi dvoma riadkami zablúdil pohľad k ním, uvidel som vo voľnom priestore pred dverami postavu. Nevošla dnu, zostala vonku. Tam sa posadila a načúvala. Bola to postava mladého muža, do tváre som mu však nedovidel. Dlhé vlasy mu splývali až na chrbát. Bol to Vinetu. Zostúpil k nám z onoho sveta, aby bol pri tom, keď jeho závet začne nahlas hovoriť. Počúvajúcich testament zaujal najhlbšom vnútri. Ich oči doslova viseli na mojich perách. Často sa ozval tichý, alebo i hlasnejší prejav údivu. Uf. V modlitebni zavládlo veľké napätie, ktoré neklesalo. Ale naopak vzrastalo. Postava vonku predo dvermi sa ani len nepohla. Taká bola uchvátená tým, čo počula. Čítal som až do polnoci. Potom som chcel prestať. Nikto z prítomných s tým však nesúhlasil. Len čítaj ďalej, pokračuj. Ozývalo sa zo všetkých strán. Vakon sa ponúkol, že bude čítať na miesto mňa. Súhlasil som. Čítal ešte celé hodiny, až kým sa nezačalo brieždiť. Vtedy sa už dalo rozoznať, že postava pozorne načúvajúca vonku nie je nikto iný ako náš mladý orol. Tu som stal a navrhol som prítomným, aby sme už skončili, že bude vhodnejšie pokračovať opäť dnes večer. Súhlasili s touto podmienkou. Keď vstávali zo sedadiel, nikto neprehovoril, aby ďalšie slova nezvecovali Vinetuove. Iba Tatelach Satach ukázal na východný obzor a riekol, nech moji bratia pohliadnú, že sa rodí deň, nový deň, ktorý ľudské jazyky nazývajú ráno. Súčasne sa rodí aj vo mne. A ak dá Manitu, aj vo vás nový, mladý, krásny deň. Krajší než všetky minulé. Myslím tým nový, veľký a nádherný deň indiánskeho národa. Zrodil sa v nás počas týchto hodín zasvetený Vinetu. Cítite ho a cítite hlboko v sebe dušu toho, ktorého testament nás sem zhromaždil, aby sme splnili, čo nám odkazuje a radí. Cítite v sebe obraz, ktorý by v nás chcel.
chcel rásť? Je tu, odpovedal mu Atabaska. Áno, tu, zvolala nadšená Ašta. Je tu, pridávali sa aj ostatní. Dokonca Old Churhend aj Apanačka to potvrdzovali. Iba ich synovia nepovedali nič, hoci aj na nich bolo vidieť hlboký účinok Vinetuových slov. Nože si uvedomovali aj to, že ich plán bude tým nerealizovateľnejší, čím väčšmi si tento účinok bude prehlbovať. Preto teraz ešte potláčali to, čo sa im tislo do úst. A prídu moji bratia aj dnes večer? Opýtal sa Tatelach Satach. Očakávam vás tak, ako včera. Prídeme, uisťoval ho Algonka. Áno, prídeme, potvrdila Kolma Puši, ktorú sme si celkom získali na svoju stranu. Prídeme, opakovali aj ostatní účastníci. Teraz sa už pridali aj hlasy mladých umelcov. Prvé čítanie sa skončilo a pobrali sme sa domov. Skôr, ako sme sa uložili na odpočinok, priznala sa moja žena, čo ju trápi. Si naozaj presvedčený o tom, že v sebe cítim novú bytosť, dušu, akú som predtým nemala? Som. Nemusíme však o tom hovoriť v hádankách. Je to Vinetuov myšlienkový svet, ktorý nás uchvacuje a bude si nás podmeňovať, či to už chceme, alebo nie. Dobrú noc. Dobrú noc. Mám pocit, že stúpame.